Tretie kolo hokejovej Tip Sport Ligy prináša proti sebe súperov HC Slovan Bratislava a HC Mikron Nové Zámky. O malú chvíľu sa teda do tejto hokejovej arény vráti Tip Sport Liga. Vidíme hráčov, ktorí sú pripravení na čele so svojím kapitánom vykorčuľovať na ľad s Michalom Sersenom, tradične s osmičkou, ako sme sa teda už dopočuli. Vladislav Habal bude v bránke v tomto stretnutí, napriek tomu, že je pripravený aj Barry Brás. A tu sú pripravení aj ostatní hráči, ktorí dnes nebudeme volať belasí, pretože budú hrať v bielých dresoch. A na opačnej strane Nové Zámky v čierno-zelenej kombinácii. Počuli sme pred zápasom slova Martina Štajnocha, ktorý skóroval v predchádzajúcich dvoch zápasoch a mimochodom predvčerom oslavoval narodeniny. Takisto máme aj dnešného narodeninového oslavenca Radovana Puliša a práve to sú hráči z prvej otváracej peťky HC Slovan Bratislava. V nej v obrane Mesáro so Štajnochom, v útoku Abdul, Kitnár a Puliš. Otváracia peťka Nových Zámkov, v obrane Hain a Drtina, v útoku Stupka, Vešutkin a Pospíšil. Pred malou chvíľou sme sledovali aj rozhodcov, ktorí povedú toto stretnutie. Tými hlavnými budú Daniel Renc a Peter Stano, čiarovými Barnaki Škiraj a Tomáš Degaň. Pri videu sedí Rudolf Lauf. Domáci tým samozrejme povedie hlavný tréner Roman Stantien so svojím asistentom Rudolfom Jendekom. Na opačnej strane na lavičke je onáprotivok Milan Jančuška s asistentmi Jergušom Bačom a Františkom Kučerom. V tejto chvíli máme čas predstaviť si aj celú hostujúcu súpisku, tak sa poďme na to pozrieť. Sedmičku má Samuel Hain, ktorý je teda v úvodnej peťke, v druhej peťke je Mikuš Dlugoš, v obrane v útoku Jurik Urban Bajtek, tretia obrana Hatala Ordzovenský, v útoku Mikula Fábri Rogoň a nekompletná štvrtá formácia v defenzíve Šmach, v útoku Števuliak Bečka a Andrisi. Zostala Orlov, ktorí nastupujú na ľadovú plochu. Prvú peťku sme si predstavili v druhej v obrane Sersen s Bačíkom, v útoku Bondra Zigovandas, v tretej v obrane Slovinec Podlipník, spolu s ním Šedivý, v útoku Matoušek Kukumberg Miklík a štvrtý útok v zložení v obrane Hudec Jendek, v útoku Sloboda Urbánek a Žitný. Tak, sme na začiatku tejto Tipsport ligovej sezóny, ešte je tých čísel málo, od ktorých sa možno odraziť, ale celkom určite Nové Zámky sem určite cestovali veľmi nabudené a na zimnom štadióne Ondreja Nepelu sa aj musí páčiť. A je to presne tak, oni nemajú čo stratiť. Slovan je rozbehnutý, Zámky mali jeden zápas voľno, čiže Slovan je na tom o niečo lepšie, v domácom prostredí jednoznačne favorit, ale Zámky tým, že v podstate môžu hrať uvoľnenie, môžu prekvapiť a môžu v tomto zápase len získať. A dnes teda budeme zvedaví na výkony oboch brankárov a na streleckú efektivitu obidvoch tímov z tých zaujímavostí, ktoré je možné sledovať už teraz pred zápasom, je, že Andrej Mesároš, ako pred chvíľou si Indro Novotný všibol, nehrá so svojím typickým číslom, ktorým sme ho vydávali aj v minulosti so 14-kou, pretože tu si zobral práve slovinský reprezentant Matič Podlipník. A Mesároša si budeme teda tento rok spájať aspoň pre tento zápas určite s číslom 88 v prvej obrane. Hráči bratislavského Slovana sa nabudili výsledkami a teda otvorili túto sezónu víťazstvom v Košiciach 2-1 a následne zvíťazili aj v Liptovskom Mikuláši predvčerom, kde zvíťazili pomerom 3-1. Jediné stretnutie Nových Zámkov sa zatiaľ odohralo proti Košiciam. A Nové Zámky prehrali 1-2. V tejto chvíli nasleduje hymna Slovenskej republiky.
Dnes teda neprišiel do Bratislavy Lokomotív Jaroslav, ako svietilo v bratislavskej aréne niekoľko minút pred zápasom na svetelnej tabuli, ale prišli nové zámky. Ak však budú chcieť uspieť, budú musieť určite predvádzať rýchly a efektívny hokej. No, bolo by dobre, keby predvádzali taký výkon ako včera Lokomotív Jaroslav v zápase proti CSKA Moskva. Uvidíme, či sa nejakým spôsobom priblíži toto stretnutie, ale my samozrejme sme v očakávaní aj tohto výsledku a aj všetkých ostatných, pretože tretie kolo prináša aj zápas Košice-Trenčín, kde už domáci vedú v druhej tretine 3-1. Detva zatiaľ prehráva so Zvolenom 1-2, Nitra už vedie po prvej tretine nad Liptovským Mikulášom 1-0, Poprad nad Budapešťou 2-0. Pred malou chvíľou sa začalo aj stretnutie v Miškovci proti Michalovciam. No a posledné buly sa vhádzuje práve v tejto chvíli v rámci tohto tretieho kola. Lepšie začali Bratislavčania. Úvodné vhádzovanie vyhral Milan Kytnár, okamžite pri puku Mesároš a Abdul. Tomu sa teraz podarilo vrátiť puk naspäť Kytnárovi. Abdul už v strednom pásme pred bránkou Mapuliša, dnešného narodeninového oslávenca, ako sme spomínali. Tu je Mesároš, páli z prvej a nastrelil Abdula, ktorý bol natlačený zo zadu od Samuela Hajna. Za bránkou Abdul, opäť súboj s Hajnom, tu je Štajnov. Dvojgólový strelec Mesároš. Strelecky aktívne vstúpili Bratislavčania do tohto stretnutia a budú mať ďalšiu príležitosť. Púliš chcel šikovnou prihrávkou ešte nájsť lepšiu pozíciu pre Kytnára, ale to sa mu nepodarilo. Mesároš zachytil. Zatiaľ naozaj Slovan vstúpil do stretnutia veľmi aktívne a videli sme ďalšiu strelu. Už hráča z druhej formácie, center Zigo, pri svojom prvom dotyku s pukom vyskúšal brankára Nových Zámkov. Príležitosť dostal Kristín od začiatku stretnutia. Slovan Bratislava po krátkom pobyte vo vlastnom obrannom pásme opäť vyštartoval do útoku, ale tam Urban zastavil snaženie domácich. Vondra z pravej strany sa pokúsil zaseknúť súpera a pritom sa poklzol. Sa ukazuje, že toto zakázané uvoľnenie nebude. Bačík vyzdvihne puk a počká, kým dostriedajú niektorí spoluhráči. Aj Nové Zámky sa snažia napadať aktívne od úvodu zápasu. Naozaj v prvej minúte na novozámockého brankára mierili hneď 3 strely. Tak to bol svižný úvod. Pri tomto puku by mal byť ako prvý Rogoň. Spolupráca s Fábrim, ktorého sme mali pri mikrofóne pred týmto stretnutím. Ešte Rogoň. Práve Fábri ho má pred brankou, našiel ho, ale už trošku presunutého osikl získa Odzovenský. Taká propagačná strela na úvod aj pre Vladislava Habala. Popri mantinelli od Mišela Miklíka smerom dopredu a Tomáša Matouška. A pozrite sa, ako rýchlo slovanisti teraz presunuli puk zo svojho obranného pásma až k brankárovi, ale Kukumberg sa už v nejakej dorážke nedostal. Tak úvodné 2,5 minúty z prvej tretiny jasne ukázali, že Slovan bude aktivnejší v nástupe do tohto stretnutia. 3 strely na bránku hostí zatiaľ Matej Kristín zlikvidoval, ale Slovan sa veľmi zhutá pustil do svojho súpera na domácom klzisku. Štvrtá formácia kombinovaná s treťou je aktuálne na ľade na strane HC Slovan Bratislava. Videli sme na vhádzovaní Urbánka, ktorý má na krídlach Slobodu a Žitného. Ani toto nie je zakázané uvoľnenie. Práve Sloboda korčuluje za pukom a Šedivý trošku potiahnutý, ale stalo sa to priamo pred zrakom rozhodcu, ktorý nereagoval. Urbánek s ďalšou exibičnou strelou a pozdravil ňou Kristína. Počujete domácich priaznivcov, ktorí prišli na prvé domáce stretnutie Tipsport Lige. A teraz je tu príležitosť rodiaca sa po ľavej strane pre Slobodu. Načerpal množstvo skúseností v kontinentálnej hokejovej lige a videli sme, že naozaj dlho neotáľal s pukom, ale hneď ho poslal na superovú bránku. Presne tak, Marek Sloboda vystrelil puk, hneď si ho v podstate dokorčoval a tak znemožnil Kristínovi,
aby mohl rozohrat tuto vítě. Ještě Matěj Kristín se snažil, zdvihol rukavicu z ledové plochy, ale viděl, že ozaj Marek Sloboda už je blízko a svojím spoluhráčom puk nerozohral. Hádzovanie po pravej ruke Mateja Kristína. Vyhral Kytnár. Opäť prvá formácia so Štajnokom. Ten nahadzoval puk pred bránku. Bola tam veľká mela. Ale brankár si s tým opäť poradil. Kristín od začiatku musel čeliť 5 či 6 strelám v prvých 3,5 minútach. A napriek tomu, že pred ním sa viackrát aj clonilo, tak zatiaľ je úspešný. Je zaujímavé, že pri vhadzovaní z tohto bodu v podstate Štajnok s Mesárošom si vymenili miesta tak, aby ľavák, pravák to mali na strelu z prvej, lebo to prvé stredanie hrali naopak, keďže sa v podstate nevhadzovalo, vhadzovalo sa v strednej tretine. Taký zaujímavý taktický variant zo strany Belasich. Kytnár po ľavej strane, puk je už v útočnom pásme Slovana Bratislava, Mesároš, Abdul. Štajnok je úplne voľný, ale videli sme, ako si zvolil strelu Andrej Mesároš. A toto už bude. Toto už bude faul, ktorý sa aj bude pískať. Slovanci zahra prvú presilovku. Ešte Mesárošová strela narobila problémy Kristínovi. Zrejme puk na chvíľu stratil z dohľadu. Andrej Mesároš veľmi dobre zobral puk, išiel na vlastné riziko, išiel do zakončenia a jeho ľahká strela, ktorá skočila tesne pred brankárom Kristínom, narobila tomuto brankárovi problémy. Toto máme ešte raz Štajnocha a faul na ňo jednoznačne. Hokejka pomedzi korčule tak, aby Hain zabránil pohybu Štajnochovi a toto sa jednoznačne píska. To sú jasné a zaslúžené 2 minúty pre hosti. Prvú presilovú hru zo strany domácich budeme mať možnosť teraz vidieť a uvidíme, či Slovan vystupňuje tlak, s ktorým začal tento zápas. Na vhadzovaniach jednoznačne úspešnejší domáci opäť to potvrdili a pozrime sa na túto presilovkovú formáciu, v ktorej nechýba Podlipník. Miklík gól! Miklík sa iba prizeral, určite mal v tomto góle prsty kapitán Michal Sersen. Chcel som len povedať, že si Michal Miklík nakorčuloval pred bránku, ale v tej chvíli tá sieť sa práve rozvlnila. Pozrime si opakovaný záber, zatiaľ čo si režia všíma s 24 hrajúceho Ziga. Ešte raz, toto je Michal Sersen, ktorý strieľal a nakoniec sme tu videli. Bola to určite dohodnutá spolupráca, skôr strieľaná prihrávka na Ziga, šikovný signál a veľmi rýchlo sa domáci tým ujíma vedenia. Jednoznačne tam bolo rozhodujúce, že Michal Sersen veľmi dobre videl Miklíka, ktorý ako aktívny hráč si nakorčuloval do bráňaceho boxu Novozámčanov a v podstate Slovan okamžite využil hneď z prvej strely na bránu túto preslovú hru a dokázal tak, že ozaj chce dnes predvádzať tu na Bratislavskom ľade veľmi dobrý výkon a pozvať viac fanúšikov na tribúny, ako je tu dnes možnosť, máme vidieť. Vondra pri puku. Šedivý. Jeho strela, ďalší šikovný Tečo, ktorý sa postaral Vanda za ďalšia strela priamo po otočke. Jej autorom Tomáš Digo. Naozaj Slovan zasypal svojho súpera od úvodu množstvom streleckých pozícií a streleckých pokusov. Teraz dvaja proti trom, skúša to Vanda s Bondrom, už ich doplňa Zigo. Ale ten bol pokrytý Fábrim. Fábri už pomáha za bránkou. Spolu s ním aj Lugoš. Obidva týmy prestriedali, ale práve pred Hudeca naskočil jeden zo striedajúcich hráčov Nových Zámkov. Tam sa zasekla posledná akcia domácich. Vidíme, že Novozámčania chcú dohrávať tie súboje, ako pred chvíľou predviedol Štebuliak. A ešte raz súboji s Tomášom Matouškom. Bači. Matoušek. Kukumber korčuluje dopredu, čaká na osikl, získa, avšak puk sa odrazil k Martinovi Štajnokovi. Stále Štajnok. Dobrá príležitosť pre Matouška z medzi krúžia. To bola obrovská šanca, ktorá ešte trvá. Ešte môže Mesároš, ale tomu sklzol ako keby puk z čepele hokejky.
Tak to bola obrovská príležitosť pre Matouška, ktorý sa ocitol medzi krúmi. Mesároš znova po prestriedaní hráčov. Teraz tam chýbali v defenzíve Novozámčania. A toto bola strela, ktorá sa končí ďaleko vysoko nad bránkou na ochrannej sieti. No, celú tú sekvenciu začala tá Vandasová šanca so Zigom a potom v nej pokračovali ďalej Velasí, ale môžeme povedať jednu vec, že Slovan zatiaľ perfektne výmena miest ťaží aj z toho, že obrancovia sa vedia zapojiť do útočnej formát, do útoku a vidíte aj Mesároš, aj Štajnok v prvej formácii vedia potlačiť svojich spoluhráčov a vedia vytvoriť tlak na brankára Kristína. S týmto majú zatiaľ Novozámčania najväčšie problémy, že v podstate 5 hráčov vie zaútočiť a vie si vymeniť miesta a zatiaľ Nové Zámky na to veľmi ťažko reagujú. Veľmi zle si preberajú hráčov vo vlastnom obranom pásme. Kristín sa určite po dnešku na nedostatok práce sťažovať nebude a nebude sa sťažovať ani na atmosféru na zimnom štadióne Ondreja Nepelu, pretože prišla aj skupinka možno 40 fanúšikov, ktorí sú teraz pokope v sektore v rohu za bránkou práve golmana Kristína. Ale na opačnej strane sa bude vhadzovať pred brankárom Habalom. Po jeho ľavici už je nachystaný center 4. útoku Urbánek a proti nemu Vešutkin. Úspešnejší druhý menovaný, ale puk opäť poteči na ochrannej sieti. Teraz dobre vhadzovanie pre hostí, ale strela bola zblokovaná a skončila vysoko nad zadným plexiskom domáceho brankára. Jedna z ojedinelých príležitostí na strelbu pre hostí. Vhadzovania stále platí, že jednoznačne vyznievajú v prospech domáceho tímu. Teraz si musel dať pozor posledný hráč Nových Zámkov, Drtina, ale bude sa opäť vylučovať. Za podrazenie už odchádza na trestnú lavicu, pred chvíľou menovaný Urbánek, center 4. útoku. Bol to faul v strednom pásme, toto máte ešte raz možnosť vidieť. Čepel hokejky pod korčulami proti hráča, rozhodca stál blízko a preto nebolo pochyb o tom, že toto budú 2 minúty. Budeme mať možnosť porovnať presilovú hru, či aj Novozámčania využijú tak rýchlo svoju príležitosť na skorovanie, tak ako sa to podarilo domácim. Je sympatické, že na ľadovej ploche dostáva príležitosť 20-ročný hokejista Jakub Urbánek, ktorý 20 rokov oslávil iba v lete, koncom júna. V tejto chvíli však oslabil svoj tým a Nové Zámky majú ideálnu príležitosť vyrovnať. Pri puku Urbán. Mikuš. Fábri. Na strane aj Filip Bajtek. Po tretíkrát v krátkom časovom slede puk na ochrannej sieti. Veľmi dobre, Matoušek vložil Bajtekovi čepel svojej hokejky do strely a puk tak neprešiel na domáceho brankára Habala. Ten zatiaľ má minimum práce. Pomer striel celkovo 11-5 z pohľadu domácich. Teraz by sa to malo trošičku vyrovnať počas tejto presilovej hry Nových Zámkov. Fábri ale ešte so svojimi spoluhráčmi napokon udržal pásmo a Fábri pred bránkou, tak to bola obrovská šanca. Puk sa podrážal priamo do priestoru, kde sa Branislav Fábri ocitol pred brankárom Habalom. Ale novozámocký hráč už nič nevymyslel. Pozrime sa na prienik na opačnej strane. Rýchly brek, Bondra, gól! V oslabení, tak si to predstavte. Šancu na skórovanie mal na jednej strane Branislav Fábri. Naozaj skvelá príležitosť z oči voči Habalovi. Tam neúspel. A k puku sa o niekoľko sekúnd potom dostal Bondra. Radovan Bondra, iba 22-ročný hráč, vyrovnal na 2-0. Bolo to proste nedáš, dostaneš. Bondra sa tuto dostal k puku pomedzi dvoch bráňacích hráčov. Pozrite sa, aký veľký rýchlostný rozdiel bol medzi dvomi hráčmi v Nových Zámkoch, ako nestíhali úspešného strelca. Bondra tromi rýchlymi krokmi sa dostal v podstate 1-2 metry za nich a v pohode zakončil pomedzi betóny
hostujúceho brankára Kristína. Vondra samozrejme nevyrovnal na 2-0, ale zvýšil. A teraz to ešte viac dáva vietor do plachiet Slovanu Bratislava, ktorý však ešte minútu by mal hrať vo slabení. Sloboda ukázal dobré napádanie. Po necelých 8 minútach hry pre domáce hľadisko potešujúci stav. Ešte dobrá príležitosť pre Vešutkina, potom ako zasiahol úspešne brankár Habal. Teraz sú v optimálnom rozostavení hráči Nových Zámkov. Stupka pred brankou, mimochodom jediný strelec HC Mikron v tomto ročníku Tipsport ligy. Stupka sa teraz dostal k puku. Ešte 20 sekúnd majú hostia na to, aby čosi vymysleli. Stupka tam zvádza súboje s Podlipníkom pred brankou. Ale Drtina už bol vytlačený spolu so spoluhráčmi. Zdá sa, že Slovan to už zvládne. V tejto chvíli sa končí trest mladého Urbánka, ktorý sa okamžite zapojil do hry a tu bolo ďalšie takmer podrazenie. Jeden zo slovanistov tam prepadol cez hokejku súpera, ale hrá sa ďalej. A opäť puk za bránkou až na ochrannej sieti. Podľa ťa sme videli góly len v nerovnovážnych stavoch. Najskôr to bolo využitie presilovej hry, potom Belasi dali gól v oslabení. Jednoznačne zatiaľ majú aktivitu na svojich stranách. Dve dobré príležitosti v presilovke, ktoré mali hostia, gólom neskončili a brankár Habal, ktorý mimochodom chytá v obrátenom garde, tak zatiaľ je oporou pre Belasich. A tí idú opäť dopredu. Pri mantineli už Milan Kytnár, center prvého útoku. Napriek tomu, že je tam napríklad Bači, ktorý je z druhej formácie. Puliš pri puku pred brankou má Kytnára a ukazoval sa mu aj Abdul. Práve Abdula chcel Puliš nájsť. Abdul udržal ešte predtým, ako puk prešiel za modrú čiaru Bači. A pred brankou sa dostal k puku aj Kytnár, ale už to nevyšermoval. Až za brankára Kristína. Teraz sme presne videli rozdiel v poňatí hry obrancov medzi domácimi a hostiami. Predtým to boli Mestáro, Štajnok, aj Mišo Stersen sa veľmi dobre zapojil. A teraz pozrite Bačíka. Nerobí mu vôbec problém potiahnuť puk, zaťahnuť do najspoluhráča pred bránkou a takto prihrať do golovej príležitosti. Máme možnosť pozrieť si to ešte raz z ďalšej kamery. Pri Bačíkovej nahrávke sa tam Kristín dotkol toho puku, chcel to vyraziť iste ďalej, nie priamo pred Kytnára. Ešte príležitosť v poslednej chvíli. Dlugoš sa hodil do tejto strely, ktorej autorom bol Radovan Bondra. Strelec druhého gólu. Pandas. Bondra osamotený za bránkou. Dlugoš váhal, či pôjde za ňu, alebo nie. Mesároš. Zigo zaistil modrú čiaru. Na opačnej strane Štajno. Ten bude teraz prvý pri puku, ale hostia vytečovali puk do stredného pásma. Bandas ho nezachytil, Štajnok. Bondra, naľavo má Ziga. Teraz je tu príležitosť pre Nové Zámky, traja proti dvom. Toto môže byť prečíslenie, ak to Nové Zámky ešte trošku zrýchlia, ale to bola prihrávka na Števuliaka. Napätý, napriek tomu, pozrite sa, gól! Nebolo to vôbec ideálne vypracované, ale to vôbec určite nebude zaujímať Milana Jančušku. Ten bude spokojný s výkonom Václava Stupku, ktorý si pripisuje druhý gól v tejto sezóne a zatiaľ je teda jediným strelcom Nových Zámkov. A tu vidíme aj Milana Jančušku, ktorému muselo trošku odláhnuť, že sa zastavil ten gólostroj, ktorý sa rýchlo spustil z domácej strany a naopak tu je odpoveď gólová od hostí. Bola to veľmi dobrá spolupráca celej útočnej trojice. Potom išla krásna nahrávka od Števuliaka a Vašo Stupka sa vedel presadiť na brankovisku a tak ako si spomínal, je to zatiaľ jediný strelec Nových Zámkov, ale je to hráč, ktorý sa vie presadiť pred brankárom súpera a teraz to dokázal. Neviem, či môžem prezradiť, že si sa s ním stretol pred štadiónom a zaprial si mu veľa šťastia. To keby si takto zaprial každému hráčovi, tak by sme videli celkom dosť veľa gólov, Indro. Tak tých hráčov bolo viac, to by sme tu možno boli na 12-13 gólov. A teraz Veru bol na ceste ďalší. Miklík mal dobrú príležitosť po tom, čo Šedivý
posielal puk pred bránku Nových Zámkov. V 11. minúte teda znížené z pohľadu Nových Zámkov gólom vstupku. Tam, ako ukázal aj opakovaný záber, zrejme Vandas mal byť trošku dôraznejší. Budeme sa tomu venovať neskôr v prestávke počas týchto highlightov, najdôležitejších momentov prvej tretiny. V tejto chvíli plynie druhá polovica prvej tretiny a Nové Zámky budú rozohrávať spoza vlastnej bránky. Ale neurobili to vôbec dobre. Črtala sa príležitosť pre Slovan. Nakoniec domáci udržali zásluhou slobodu, útočné pásmo, takto by mali Nové Zámky si s tou situáciou poradiť lepšie. Samozrejme, mnohí hráči v bielých dresoch napádajú tú rozohrávku Nových Zámkov, no napriek tomu to určite Nové Zámky očakávali. Ja si myslím, že pre priebeh hry je dobré, že Nové Zámky dali kontaktný gól, že pôjdu s výkonom o niečo hore. A Slovan si tiež nebude môcť myslieť, že všetko je samozrejmosťou. Teraz zakázané uvoľnenie zo strany hostí. Teraz sa vráti tak pre hostujúceho brankára Kristína. A teraz si uvidíme, či opäť vyhrajú guly, alebo či aj v tejto disciplíne sa Zámky zlepšia. 13. vyhraté v hadzovanie pre Slovan. Na opačnej strane Nové Zámky vyhrali dve buly. Mesároš sa natlačil a teraz iba zásluhou Kristína. Z tohto nebol gól ani Mesároša, ani Puliša. Pretože Puliš to tam išiel doťukávať. Ale prakticky celý tento prvý útok aj s Abdulom, ktorý tam išiel do útoku, je veľmi, veľmi nebezpečný. A znova Puliš ešte dobiedzal. Pochválime Kristína. A teraz ste práve mali možnosť vidieť. Všetko to vzniklo s tým, že Andrej Mesároš, toto máme ešte raz možnosť vidieť, ako obranca vie sa natlačiť pred brankára, vie zaútočiť. Puliš mal možnosť na dorážku a potom celá tá sekvencia pokračovala aj ďalej. A kde opäť Radovan Puliš po Štajnochovej prihrávke mohol lepšie zakončiť tú strelbu a mohol tak zvýrazniť tlak domácich. Ale toto je obrovský rozdiel medzi jednými aj druhými obrancami. V podstate Zámčania nevedia sa zapojiť takto do hry, tak ako obrancovia domáci. A tam je ten rozdiel v tlaku v útočnom pásme. V opakovaných záberoch sme videli výbornú prácu Kristína s hokejkou. A videli sme celkovo zatiaľ 25 striel, z toho 17 na strane Slovana Bratislava. Oba týmy mali po jednej presilovej hre, zatiaľ čo Bratislava a Slovan ju využili na strelenie gólu, tak prakticky na to isté využili aj početnú prevahu Nových Zámkov. Všetko je pripravené na vhadzovaní po ľavici brankára Kristína. Na vhadzovaní Zigo, teda druhý útok Slovana, a proti nemu Bečka. Vandas so Zigom, Zigo pri puku. Hľadal prihrávkou jedného zo spoluhráčov, ale tú prihrávku prekazil Ondrej Šmach veľmi šikovne. Na opačnej strane zasahuje pred vlastným golmanom Bačík. Toto je znova dobrá prihrávka pre Ziga, ktorý je v pohybe s Bondrom. Si možno celkom nerozumeli. Sersena zastúpil obrane Vandas s Bačíkom a striedalo sa na oboch stranách. Sedem minút zostáva do konca prvej tretiny. Rozohrávka Bačíka s Matouškom. Po ľavej strane sa zapojil aj Kukumberg. Otvoril sa mu priestor. Tak toto bola naozaj veľká diaľnica, ktorá sa otvorila pred zakončujúcim Kukumbergom. Podlipník, takisto nikto proti nemu nestál. Teraz sú v defenzíve Nové Zámky ako si dezorientované. A bude sa opäť vylučovať. Zaseknutie. Odchádza na trestnú lavicu Roman Kukumber. Druhá početná prevaha a príležitosť presilovky pre Nové Zámky, ako som pred chvíľou spomenul, 101. si nenaložili ideálne. No najskôr Kuko veľmi dobre prešiel a zakončil, ale potom faul v útočnej tretine. To by byť nemalo a v podstate takto daroval tento najskúsenejší domáci hráč presilovku hosťom.
Roman Kukumberg je okrem Andreja Mesároša takisto asistentom kapitána Michala Sersena v družstve bratislavského Slovana. Nové Zámky v dôležitom okamihu vyhrali v hádzovanie a to sa zopakuje po tom, čo puk skončil až na ľadisku. Na hracej ploche zostáva Fábri, je tam aj Mikuš v drese Nových Zámkov, je tam Filip Bajtek. Modrú čiaru istí Juraj Jurík. Puku. Mikuš z prvej. Mikuš na Juríka. Jurík. Ešte bol puk pred brankárom Habalom tečovaný, o čo sa postaral Tomáš Urban, ale gólom to neskončilo. Urban tam bol veľmi dobre zapichnutý pred brankárom Habalom. Slonil mu, potom sa snažil tečovať, prípadne ešte dorážať a toto bola veľmi ťažká pozícia pre domáceho brankára. V podstate na troch útočníkov tam bol sám Štajnoch v obrane. Skore sa nezmenilo. Ešte minúta 44 sekúnd zostáva. Odohrať početnej prevahe hosťom. Tí opäť vyhrali v hádzovanie. To je dobrý predpoklad. Počas presilovky a toto bola obrovská šanca. Myslím, že konštrukcia bránky pomohla teraz domácim neinkasovať. Zakončoval z tesnej blízkosti pred brankou Tomáš Urban. Ešte stále tam stojí Bajtek. Našiel práve Urbana. Mikuš na modrej, Bajtek medzi krúhmi pred brankou Fábri. Mikuš z prvej. Tesne vedľa ľavej žrtky. Pri puku opäť Urban. Mikuš. Fábri. Mohol nájsť Juríka, ktorý zbiehal. Teraz škoda pre hostí, že tá nahrávka krížna tam neprišla. A Bačík, hoci bez hokejky, ale s dobrým defensívnym zákrokom. Presne tak, zblokoval veľmi dobre tú strelu. Jedna minúta z presilovky hostí je už minulosťou. Tuto šikovne predskočil protihráča Maxim Vešutkin, ale nakoniec sa puk aj tak dostáva až na druhú stranu ku Kristínovi. Ešte čosi viac ako pol minútky majú hostia na to, aby skúsili nejaké ideálne rozostavenie a prekvapujúci gól. Výborný defenzívny zákrok predviedol Kytnár, okamžite môže ísť do útoku. Tak ďalšia príležitosť v oslabení pre Slovan. A na opačnej strane zase pospíšil. Pospíšilovi trošku odskač skalpuk. Za brankou zavadzia Bačíková hokejka. Posledných 10 sekúnd má Stupka so spoluhráčmi. Na modrej pripravený Drtina. Drtina pri puku vymenil si so Stupkom. A v tejto chvíli je tu ďalšia príležitosť pre Kukumberga, ktorý naskočil, ale ako by sám cítil, že už nie je taký rýchly ako pred niekoľkými rokmi. A naskočil na hraciu plochu, ale nešiel do toho rýchlo breaku. Obrovská príležitosť, fantastickú prihrávku dostal Kukumberg. Fantastickú od Miklíka, myslím. Ale znova nešiel do zakončenia. Vešutkin prenikol proti presile hráčov domácich. A fyzickou hrou odzbrojený aj Rogoň. Predsa len Roman Kukumberg oslávi v apríli okrúhlych 40 rokov. Sersen, Matoušek. Atala proti nemu. A puk až pred brankárom Habalom. A tam je Urbánek, tam je Mesároš. To znamená, že kombinované zloženie hráčov prvej a štvrtej formácie domáci. Vyskalo sa zakázané uvoľnenie, hra sa presunie pred Habala. Tam pri tej druhej príležitosti bola škoda, že Roman Kukumberg tú krížnu prihrávku síce zachytil na čepele a z čepele nemohol strieľať, lebo ten puk mu odskočil a to bol práve ten problém. Potom už, keď ho znova získal pod kontrolu, tak už nemal v podstate komu presne prihrať a Slovano tú šancu prišiel. Teraz ešte raz vidíte veľkú príležitosť ešte z presilovej hry. Urban zapichnutý pred brankárom a tak to vidíte.
Gól z toho nebol. Tomáš Urban tam mal obrovskú príležitosť, ale nakoniec teda pomohla aj konštrukcia na balovej bránky. Do konca prvej tretiny zostáva odohrať 3 minúty. Nové Zámky udržali pásmo, ale následne už nie. Vykorčoval z neho Patrik Bečka aj s pukom, tu je Urbánek. Žitný si pýtal puk do pohybu, ale nedostal ho ani od Urbánka, ani od Mesároša. Zrejme Mesároš čaká, áno. Kým tam doskočia jeho spoluhráči z prvej formácie, v tejto chvíli sa tak stalo, aj keď napríklad Štajnok ľadovú plochu opustil. Je tam aj Kytnár, ktorý takto nastrelil zadný mantinel a všade sú slovanisti o niečo skôr. Šedivý. Šedivého strela a opäť pochválime Kristýnu. No, veľmi dobre. Veľa si obrancovia strelajú, lebo respektíve niekedy len nastrajú puky pred brankovisko hosti, lebo vedia, že tam majú minimálne dvoch svojich spoluhráčov, ktorí tam slonia, tečú, dorážajú, ktorí prosto jednoducho znepríjemňujú život hostujúcemu brankárovi a hostujúcej obrane. A veľakrát sa vedia v týchto situáciách aj presadiť, ale vďaka hostujúcemu brankárovi Kristýnovi zatiaľ nepadlo viac gólov do jeho siete. Podlipník už neudržal útočné pásmo, ten puk popri mantineli sklzol do stredného, ešte tam pri ňom bojuje Uliš. Nové Zámky vyšli z tohto zápasu úspešnejšie. Urban sa takisto k puku nedostal a možno teraz príležitosť pre Sersena. Sersen, Uliš sa mu ukazuje na modrej, ale Sersen si vybral Ziga. Bačík opäť za bránku na Abdula. Hráči bratislavského Slovana si vedia pekne prikryť puk a narýchlo kombinovať, čo teraz predviedol aj Zigo. A práve aj tieto mená, ktoré počujeme Matoušek, Zigo, predznamenávajú veľmi zaujímavý nedeľný súboj na tomto štadióne. Zatiaľ, čo sme videli strelu Sersena, tak len krátka informácia, že aj práve nedeľný zápas, ktorý sa tu bude hrať o 18. s HC Slovan Bratislava, Banská Bystrica bude mať špeciálnu iskru a už aj na ten sa teším. To ešte raz vidíte, Zigo veľmi dobre backendom našel Miša Sersena a ten vystrelil. To je presne ono, čo zatiaľ oba týmy veľmi odlišuje. Pohyb útočníkov v obranom pásme súpera. V tom jednoznačne Belasi dominujú a výmena miest medzi obrancami a útočníkmi to zatiaľ robí najväčšie problémy hostujúcej obrane. Na vádzovaní Zigo naľavo má Bondru, na modrej čiare potom Štajnok s Mesárošom. Na pravom krídle ešte Vandas, to znamená, že mierne boli tie prvé dva útoky zmiešané. Napokyn Romana Stantiena, ktorého sme videli pred chvíľou párkrát v zábere. Vynikajúci ľavý betón Kristýna a potom ešte musel byť plnej permanencii aj po Bondrovej dorážke. Až teraz sa pískalo. A opäť to vzniklo potom, ako Belasi obranca svojou aktivitou dostal puk pred bránku Kristýna. Ešte raz vidíte, Mesároš so Štajnokom dnes jednoznačne dominujú v tejto aktivite. Bondrovi chýbalo čo len prehodiť betón Kristýna. Ale Andrej Mesároš dnes prichutí, toto už je hádam tretí či štvrtý takýto útočný výlet. No on je všeobecne prichutí, ako povedal pred sezónou, že už rozmýšľal nad koncom kariéry, ale zrazu dostal chuť zahrať si so Slovanom aj domácu súťaž, takže tú chuť naozaj dnes dokazuje. Aj teraz, hneď okamžite, ako sa dostal k puku, tak strieľal, ale jeho strela bola teraz zblokovaná. Na opačnej strane takisto dobrá príležitosť strelecká pre Patrika Bečku. Krátko potom, ako sa začala posledná minúta prvej tretiny. Bečka veľmi dobre pustil svoju strelu okolo noh bráňaceho Štajnocha, ale Abel bol na mieste. Tento puk zneškodnil, ale na toto si budú mať musieť dať Belasi pozor, lebo to bol náhodne hodený puk od stredaček, v podstate na ktorý si Bečka nakorčuloval a bol to súboj jeden proti jednému, ktorý Bečka zakončil pokusom o ohrozenie bránky Abala, ktorý mu ale nevyšiel.
Radzovani Kukumberg úspešnejší a pri Mantinelli súboj Šmach versus Matoušek. Miklik trafil Korčulu, brániaceho Mikuša. Šmach. Opäť ťažko rozohrávajú Novozámčania. Ťažko sa dostávajú z vlastnej obrannej tretiny. Štajno má puk pod kontrolou. 15 sekúnd, Miklik. Tak, nastreloval na Kristína. Možno ak by sa práve že odrazil puk smerom na oskol získa, tak by to bolo nebezpečnejšie z pohľadu domácich. Posledných 5 sekúnd, príde ešte jedna strela. V tejto chvíli je koniec prvej tretiny, ale ešte Matoušek s klaksónom stihol vystreliť. No Kristín bol dnes veľmi dôležitým mužom prvej tretiny a vďaka nemu HC Mikron Nové Zámky inkasovali iba 2 góly. A preto HC Slovan Bratislava vedie po úvodných 20 minútach v treťom kole Tipsport ligy nad svojim súperom z Južného Slovenska 2-1. Tipsport ligy padli už do týchto chvíľ minimálne 3 góly, okrem jedného jediného, kde Nitra vedie doma nad Liptovským Mikulášom po dvoch tretinách 2-0. Inak Košice vedú nad Trenčínom 3-1 v tretej tretine. Detva prehráva so Zvolenom 2-4. Poprad vyhráva nad Budapešťou na konci druhej tretiny 3-1. Miškovec nad Michalovcami 2-1. Ak Michalovce neotočia, tak možno budú jedným z tímov, ktorý teda ubudne na čele tabulky, pretože zatiaľ iba Slovan Bratislava, ktorý my sledujeme, a takisto Michalovce s Banskou Bystricou sú tímy, ktoré majú po dvoch zápasoch na konte 6 bodov. Banská Bystrica v tejto chvíli má voľno. Slovan má nakročené po prvej tretine k tretiemu víťazstvu a teda uvidíme, či tie Michalovce ešte dokážu otočiť. V každom prípade Slovan ešte nič nemá isté, pretože videli sme iba úvodných 20 minút, avšak z toho, čo sme videli, tak naozaj po prvej tretine by si víťazstvo určite zaslúžil. Tak Slovan jednoznačne, tak ako sme spomínali, dominuje prakticky vo všetkých ukazovateľoch. Má hernú prevahu na svojich hokejkách a je otázka len dokedy brankár Kristín vydrží a či obrana mu bude stačiť pomáhať. Minimálne tak, ako to bolo v prvej tretine, lebo pokiaľ bude tento tlak Belasich pokračovať, tak by to mal byť jasný zápas pre domácich. Ale znova opakujem, každá tretina je iná. V podstate Novým Zámkom sa podarilo dať kontaktný gól a ten zápas na chvíľu vyzeral, že sa vyrovná, ale záver jednoznačne opäť patril domácim a strelecká prevaha je jednoznačne na ich strane. V tejto chvíli čakáme, kedy sa začne druhá tretina. Až v tomto momente sa zavreli dvierka, z ktorých vychádza Rolba. Ešte tam niečo, myslím, že Peter Stano riešil s domácimi usporiadateľmi. A teraz už vidíme puk v rukách druhého hlavného rozhodcu, Daniela Renca, ktorý vhodí úvodné púly druhej tretiny, na ktoré sa už postavil center prvého útoku hostí Vešutkin a na opačnej strane Milan Kytnár. Statistika v hadzovaní sa teraz ešte preklopila viac na stranu domácich, ktorí okamžite dokázali zaútočiť hokejkou Abdula. Slovan od začiatku, od prvých sekúnd druhej tretiny v útočnom pásme. Sersen zachytil puk za bránkou, Puliš ešte sa puku nedotkol, ale za ním Jindřich Abdul už áno. Kytnár zo zadu masírovaný, Puliš prenechal pre Abdula. Abdul sa šikovne snažil zbaviť jedného z brániacich hráčov a nakoniec si týmto Puliš s celým Slovanom vybojoval presilovú hru. Uvidíme teda druhýkrát presilovú hru domáceho tímu. Tak jednoznačne budeme mať možnosť opäť vidieť tlak domáceho tímu, lebo prvú presilovku asi hneď využili. Videli sme, že tá súhra v útočnom pásme je na ich strane, vedia si veľmi dobre meniť miesta, vedia vytvoriť tlak, vedia si nájsť strelecký priestor, vedia si veľmi dobre doňho nabehnúť.
a ich spoluhráči s pukom potom veľmi dobre nachádzajú strelcov v streleckej výseči a niekedy ozaj pre Nové Zámky veľmi ťažké tento pohyb brániť. Po druhýkrát v zápase na trestnej lavici Samuel Hein. Takýmto spôsobom oslábil svoj tým, ale Urban ukázal peknú sťahovačku. Tak teraz tam bol Bajtek o kúsok neskôr, ako mal, ak by chcel streliť gól, ale podstatné je, že v oslabení sa tie týmy, ktoré hrajú po pravej ruke od striedačiek, tak tam sa nejako v oslabení tie útoky množia. Miklík dostal puk do útočného pásma. Sersen pripravený na strelu. Nedostal dobrú prihrávku od Podlipníka. Aj teraz to urobili hostia šikovne. Odchádza striedať kompletná brániaca sa štvorica. A Sersenovi spoluhráči takisto striedali. Mesárošovi ušiel puk. Šikovne ho predskočil Fábri. Ale Mesároš umne zabojoval a už má puk Indřich Abdul. Traja proti trom. Mesároš z prvej. Zblokovaná strela Fábrim. Ešte Kytnár vybojoval znova pre Mesároša. Mesároš priblížil sa k brankárovi. Toto je jeho obrovská chuťovečka. Najkrajšie individuálne akcie v tomto zápase zatiaľ predviedol Mesároš, ak nerátame gól Radovana Bondru po individuálnom breaku. Mesároš, Buliš, znova Mesároš, jeho strela. Teraz možno trošku aj naslepo Kristín tak intuitívne posielal svoju lapačku pod žrď a urobil veľmi dobre, pretože presne tam smeroval ten puk od veľmi aktívneho Mesároša. Na ľad naskočil Kukumberg, Miklík a stále je tam Sersen. Už je tam aj s 27 Tomáš Matoušek. A v tejto chvíli sa zapojil do hry aj Hein, ktorý hneď išiel brániť Sersena a v tejto chvíli obidvaja títo muži odišli na hradskú lavicu. Bečka. Šmach sa ukazuje na ľavej strane, ale videli sme nahodenie od Bečku. Teraz je tu dobrá príležitosť pre Nové Zámky a nakoniec sa nepíska nič iné, iba puk v moci brankára Habala, ale pochválime jednoznačne za túto akciu útok Nových Zámkov a bol to Števulia. Tak bol to jedna z mála príležitostí, kedy sa Nové Zámky dostali do príležitosti. Števulia, ktorá s veľmi dobre protismernou kľúčkou sa snažil presadiť, ale v tej rozhodujúcej chvíli sa mu puk za prispenie bránicoho hráča zošmykol z backendu a domáci brankár Habal s týmto vôbec nemal žiadne problémy. Žitný. Ešte v súboji s Drtinom Žitnému sa teraz odrazil puk od prilby. Podlipník, Žitný. Na pravej strane naberá rýchlosť Urbánek. Teraz si tento štvrtý útok ešte celkom nerozumel. Sloboda chcel prenechať Urbánkovi, ale ten medzi tým už korčuloval na oskoziska. Teraz Sloboda, Podlipník. Šikovne teraz prenechal Sloboda Podlipníkovi. Úplne mu otvoril priestor, naviazal dvoch hráčov a Podlipník tak mal dobrú príležitosť dostať sa k bránke. Táto štvrtá formácia ešte len naberá skúsenosti v seniorskom hokeji, tak povediac. A v najvyššej súťaži Podlipník. Teraz nebol úspešný, ale Sloboda ho zastúpil. A už je tam aj Zigo, to už je skúsenejší hráč, ktorému ale takisto puk sklzol. Zigo chcel z ťažkého uhla poslať puk na bránku. Teraz doslova vyboxoval Urban do stredného pásma. Príležitosť pre hostí zaútočiť Bajtek. Zblokovaná strela zásluhou Štajnocha. Urban posunul nad Lugoša, ale Lugoš to neurobil dobre. Iba pre Bondru, Bondra. A tu sme videli ďalšiu strelu z ľavej strany. Jej autorom bol Michael Vandas. No,
všetko to začalo veľmi dobrou prácou štvrtej útočnej formácie Belasich, ktorú potom dokončilo, ale ešte ďalšia formácia, ktorá ich stredala. Ale Slovan to má teraz ľahšie a naopak Nové Zámky ťažšie, lebo v druhej tretine samozrejme preťažená obrana hostí musí striedať na dlhú stranu striedačky, nebo respektive dlhú stranu Klziska. A Slovanu naskakujú čerství hráči priamo do útočného pásma a ten tlak ozaj v niektorých momentoch je veľký. Slovanisti dokázali poslať ďalšiu strelu zásluhou Bačíka bezprostredne po vhádzovaní. Strely celkovo po 25 odohratých minútach 40-15. Tak dnes, ak to takto pôjde ďalej, tak sa to kľudne priblíži k stovke. 40-15 v 25. minúte. Uvidíme. Bačík. Bačík príliš dlho žongloval s pukom. Stihol ho odzbrojiť Patrik Rogoň. Ordzovenský posúval po čiare na Andreja Hatalu, ale od Hatalu to opäť zachytili domáci. Púliš sa ukazuje Abdulovi. Abdul si vybral Sersena. Sersen zrazený na zem. Ale opäť pri puku. Ordzovenský, ktorého povykrúcal Abdul. A do tretice Ordzovenský. Oblúčikom poslal puk za brankára Habala, pred brankou mali Nové Zámky hráča. Bol tam Andrišík. Ešte bojuje za brankou. A toto sa, tento súboj sa udial priamo pred zrakom hlavného rozhodcu Daniela Renca, ktorý ukázal hrajte ďalej. Matoušek, Miklík. Nedostal sa k puku a tak hostia. Strela pospíšila potom, ako mu šmach priťukol a po Habalovom zákroku sa pískal. Jedna z mála možností, ako Habal chytil puk do svojej lapačky. Keď už Nové Zámky majú príležitosti, tento muž v domácom drese je na svojom mieste a treba povedať, že zatiaľ je veľkou oporou pre domácich hráčov. Oproti tomu môžeme povedať to isté aj o brankárovi hosti Kristínovi, ktorý tiež je veľkou oporou a dovolím si tvrdiť, že pokiaľ by tento muž nebol na svojom mieste, tak ten prídel v sieti Nových Zámkov, myslím, gólovi by bol oveľa väčší. Strely na bránku sú, ako sme pred chvíľou spomínali, stále jednoznačne na strane domácich, ale to isté platí aj o vhádzovaniach. V prvej tretine to bolo 17-7 a v druhej tretine z tých doterajších 5. Všetky vyhrali domáci. Nové Zámky čakajú na prvé vyhraté vhádzovanie. Možno sa dočkajú teraz, pri tom ako Vešutkin nakorčuloval na svoju pozíciu, ale proti nemu sa už postavil Jakub Urbánek. Tretina. Tak sme naozaj videli prvé vyhraté vádzovanie Nových Zámkov v druhej tretine. Domáci môžu ísť po pravej strane dopredu cez Slobodu. Už sa mu ukazoval Žitný aj Štajnoch. Štajnoch švihom nastrelil iba Korčule stupku. Tento puk preloboval bránku Kristína a dopredu môžu ísť hostia. Pred bránkou sa snažil získať puk práve muž, ktorý vyhral posledné vhádzovanie Vešutkin, ale snaha hostí stroskotala. Žitný bojoval pri mantineli. Videli sme striedať obidva týmy a preto teraz Nové Zámky počkajú. Kým naskočia Rogoňovi, ďalší hráči Peter Ordzovenský čaká za bránkou. Určite sa nechcú Nové Zámky dopustiť takých chýb. Zrejme si vypočuli aj cez prestávku od Milana Jančušku.
ako lepšie rozohrávať, ale pozrite sa, teraz to nebolo oveľa lepšie a takmer za to Nové Zámky pikali. Zigo mohol pridať druhý gól a puk tesne minul konštrukciu bránky. Tak pri týchto pádoch to nebol faul, ale gól už áno. Ďalší presný zásah v tomto zápase si pripisuje, ak som dobre videl, predsa len Tomáš Zigo, ale pozrieme sa na tú situáciu ešte raz, či to bol on. Režia si vyberá práve tohto hráča s číslom 24, takže s najväčšou pravdepodobnosťou po 5. minúte aj v 28. je autorom gólu tento hráč. Ešte raz, Vanda spadol na zem, to síce nebol faul, ale pozrite sa, ako Tomáš Zigo dokázal. Vandas urobil teraz veľmi dobrú prácu, trošku som ho kritizoval pri tom, ako Slovan Bratislava inkasoval gól, že si nepokryl strelca Václava Stupku, ale teraz v páde poslal krásnu prihrávku Tomášovi Zigovi. A bolo to vlastne vyvrcholenie toho tlaku, ktorý Slovan stále stupňuje. Videli sme opäť ten výrivý pohyb v útočnom pásme, súboj dvoch hráčov pri východe na roľbu v rohu klziska a Vanda v páde, krásna prihrávka. Zigo bol opäť na tom svojom mieste, kde on vie operovať, kde sa vie pohybovať. Už predtým mal jednu veľmi dobrú strelu a teraz to jeho úsilie rezultuje v druhý gól dnes v tomto zápase. Videli sme teda aj prvý gól Slovana Bratislava v tomto stretnutí, ktorý padol v rovnovážnom počte. Ešte sa čaká, pretože tréner Jančuška bol v rozhovore s rozhodcami a teraz tí prichádzajú, ako vidíme, aj k Romanovi Stantinovi. Tak samozrejme, keď vysvetlíš jednej striačke, musíš aj druhej. To je naprosto správne. Milan Jančuška zostal pri týme Nových Zámkov, tak ako sme ho videli aj v minulosti, ale teraz nemôže byť spokojný s vývojom skóre v tomto zápase, pretože domáci tým išiel po druhýkrát do dvojgólového vedenia. Sledujme odpoveď Nových Zámkov, ktoré sa vybrali do útoku cez Patrika Rogoňa. Ešte stále Rogoň pri puku, už posunul Ordzovenskému. Ordzovenský to myslel dobre, ale nebola to dostatočne dôrazná strela, ktorá by mohla Habalovi narobiť problémy. Mesároš pre Kytnára. Tento puk pre Puliša bol príliš dlhý. Hra sa vráti pred Habala. Bola to snaha preniesť čo najrýchlejšie hru pred brankára súpera. To sa nepodarilo, ale musím ja pochváliť sa, vrátim o kúsok späť, lebo Ordzovenský tam predtým chytil veľmi dobrú križnú prihrávku od Belasich. Keby ju nezachytil, tak Belasi išli sami na brankára súpera. Bečka a proti nemu Milan Kytnár. Ale až o chvíľu, pretože Milan Jančuška stále v rozhovore s Petrom Stanom. Tak samozrejme skúša všetko, čo je možné, čo si trenér môže dovoliť, ale tuto už nemá v podstate čo vydiskutovať. A zatiaľ na opačnej striedačke sa Roman Stantien radí s Rudolfom Jendekom. O ďalšom priebehu tohto stretnutia, ktoré sa vyvíja pre túto rozhodcovskú dvojicu, pozitívne. Kytnár. Abdul sa mu ukázal, ale Abdul si vybral Puliša. Respektíve Kytnár si vybral Puliša. Páčik udržal útočné pásmo po priťuknutí od Štajnocha. A teraz Miklík. Nádzoval na bránku, ale tam to nemal z tej strany kto doťuknúť. Miklík. Trúfol si individuálne proti Novozámčanovi Hatalovi. Iha, dostal sa až pred Kristína. A tam tesne puk nedostal, aj keď takmer na Miklíka smeroval. Pači. Stále sú Slovanisti rýchlejší. Stále je vidno, ako sú o krok vpred aj v útoku, aj v obrane. A opäť obranca Bačík tento raz v útoku. Čiže vidíte, že to nielen Mesároš so Štajnochom, ale že aj ostatní sa vedia pridať.
Ďalší útok hostí môže rozohrať Marek Drtina. Ale domáci prehustili stredné pásmo. Vešutkin, možno teraz to vyjde Novým Zámkom. Dobrá príležitosť pre Hajna. Hajn bol dvakrát na trestnej lavici, ale teraz vypracoval gól pre svoj tým. Tak toto sa musí Milanovi Jančuškovi páčiť viac. Pozrime sa na to, ako z nenazdajky padol gól naozaj tých akcií, ktorých sú slovanisti rýchlejší, je viac, ale z nenazdajky sa ocitnú správny čas na správnom mieste aj hostia a hlavne Václav Stupka, ktorý strelil svoj tretí gól v tejto sezóne. To je muž na správnom mieste. No, presne, Haň tam dal prihrávku pred brankovisko, toto máme ešte raz. Stupka sa presadil cez Bačíka a backendom takto dotlačil puk za chrbát domáceho brankára Habala. Presne v polovici stretnutia. 8 sekúnd. Presne po polovici, ak by sme to chceli. V 31. minúte teda strieľa Stupka svoj druhý gól v zápase a opäť ním znižuje na rozdiel jedného gólu. No a tu už máme dnes dvoch dvojgólových strelcov, Zico a Stupka. Tým pádom sú na čele strelcov Tip Sport Ligy už všetci traja. Spolu aj so Štajnokom, ktorý skóroval v predchádzajúcich dvoch zápasoch Slovana Bratislava. Nové Zámky môžu ísť opäť dopredu. Tentokrát tam máme Bajteka, ktorý sa snaží po pravej strane, ale nemá spoluhráčov, s ktorými by sa kombinoval. Nakoniec tam dokorčuloval Fábri, ale to už bol Bajtek v tiesni. Na opačnej strane Zigo. Často to skúšajú domáci hráči aj individuálne, ako teraz Vandas. Vanda znova pri puku, ale odzbrojený Štajnok dobre pomohol na modrej. Ale tu už hostia, Mikula. Ej, veľmi zlá prihrávka od Mikulu na Bondru. Fábri šikovne obehol Mesároša. Ale Mesároš aj tak pri puku. Vandas. Krásna prihrávka, ktorou našiel Martina Štajnoka a ten veru mohol pridať svoj tretí gól, ale dobre nespracoval puk. Opäť v súboji Patrik Rogoň. 6 hráčov na ľade. Teraz sa pískal príliš vysoký počet hráčov na ľade. Rozhodca si to všímal, pretože stál priamo pred hráčskou lavicou Nových Zámkov a rezolutne odpískal ďalšie vylúčenie, tretie pre Nové Zámky v tomto zápase po dvoch Hajnových vylúčeniach, teda tímový trest. Tak bola to jednoznačná chyba striedačky, lebo hráč, ktorý naskočil na ľadovú plochu, okamžite začal hrať s pukom a jeho spoluhráč, ktorého striedal, ešte nebol na trestnej lavici. Preto prišiel tento trest, lebo tak, ako si spomínal, čiarový rozhodca stál na modrej čiare presne pol metra pred striedačkou hostí a to bola jednoznačne technická chyba z ich strany a Slovan sa dostane ďalšej preslovke, v podstate zadarmo si môžeme povedať, a bude môcť prípadne zvýšiť na 4-2, ale musíme povedať, že opäť ten kontaktný gól priniesol viac vzruchu na ľadovú plochu a hostia dostali Slovan pod tlak takou nenápadnou akciou, z ktorej ťažil Václav Stupka svojím dôrazom pred brankou Habala. A uvidíme, či sa Nové Zámky povezu na tejto vlne aj ďalej, alebo a či udržia toto oslabenie, alebo to bude naopak. Načrtli sme námatkovo, ako vyzerá čelo poradia strelcov v Tip Sport Lige, tak to uveďme presne na pravú mieru, ale až po tejto akcii Mesároša a po tejto strele, ktorá ešte má ďalšiu dorážku, bol tam Puliš, bol tam Kytnár, autorom strely bol Martin Štajnok, ktorý sa teraz ale do listiny strelcov nezapojil. Najviackrát sa v doterajšom priebehu sezóny do listiny strelcov zapísal Davis, Jack, Joseph, Van Dane,
Smiškovca, ktorý strelil už 5 gólov. A potom sú tu viacerí trojgóloví strelci, Jona Antony Jeskeleinen, Matúš Paločko, Chris Lenkov alebo aj Václav Stupka, ktorý teda dnes už pridal svoj druhý a tretí presný zásah. Takže takto vyzerá presne poradie strelcov. A potom nasledujú od 6. miesta dvojgóloví strelci alebo hráči, ktorí zaznamenali 2 body, ako v prípade Kristofa Lelenseta či Martina Steinocha. A teraz už aj Tomáša Ziga. Jeden a pol minúty ešte majú k dispozícii domáci hráči, aby potrestali zlé striedanie Nových Zámkov. Okamžite je tu Puliš. Abdu. Puliš na Mesároša. Mesároš. Puliš. Veľký priestor pred ním. Ešte na Abdula. Puliš si zbehol pred bránku. Tu je Steinoch. Ten mal dve veľké gólové príležitosti. Dobrá strela Mesároša. Ale Kristín pozorný. V súboji dvoch sedmičiek. Hein versus Radovan Puliš. Mesároš. Abdul. Puliš. Znova Abdul. Ešte 45 sekúnd. Mesároš. Abdul. Skúsil to nejakým teplomerom. Ale lapačka Kristína bola znova na svojom mieste. Mesároš. Zdalo sa chvíľu, že udrží puk, ale nakoniec už nie. Urban sa o to postaral, hráči obidvoch tímov odišli striedať. Posledných 15 sekúnd. Ešte doskočil na ľad ďalší piaty muž v presilovkovej formácii, Michel Miklík. Ale už sa nestihol zapojiť do tejto akcie šedivého, ktorý bol autorom poslednej strely. No, zatiaľ sa potvrdzujú slova pred zápasovom rozhovore asistenta trénera Jendeka, že Slovan má problémy s premieňaním šancí a dnes sa to potvrdzuje. Napriek tomu, že bola dobrá strela od modrej čiary, Roman Kukumber tam bol veľmi dobre zapichnutý pred hosúcim brankárom, tak tento puk neprešiel za jeho chrbát a Nové Zámky stále držia nádejný stav 2-3 z ich pohľadu. Ak by vás zaujímalo, kto je na čele celkovo produktivity a nie strelených gólov a štatistiky. Medzi tým ďalšia dobrá strela Podlipníka, ktorá bola ešte zblokovaná, tečovaná. Ďalšie súboje sa odohrávajú pri Mantinelli po tom, čo Novozámčania prežili aj tretie oslabenie. Dopredu môže ísť Rogoň. Nové Zámky teda inkasovali prvý gól v početnej nevýhode, potom inkasovali v početnej prevahe. Ale teraz sa v presilovke skóre nemenilo. Hra je prerušená 5 minút 21 sekúnd pred sirenou, ktorá ukončí druhú tretinu. Je to Jánoš Vaš z týmu Miškovca. Veľmi skúsený hráč. 35-ročný hokejista center. Ale pozrime sa na ľadovú plochu v Bratislave, kde sa opäť vylučovalo a opäť to bolo za príliš veľa hráčov na ľadovej ploche, mám taký pocit. A Tomáš Matoušek odišiel na trestnú lavicu. A toto Buli sa bude opakovať. Tak Matoušek, napokon, ako sme to počuli, bol vylúčený za napadnutie. Možno ste inak pred chvíľou počuli aj údaj o počte divákov, ktorých dnes prišlo na zimný štadión Ondreja Nepelu zhruba 3800. Podľa oficiálneho údaju
Jánoš Vaš teda na čele so 7 bodmi, keď v troch zápasoch raz skóroval a pridal 6 asistencií. Na druhom mieste je už 5-gólový strelec Vendej. Nové Zámky majú príležitosť a možnosť početnej výhody po narazení Matouška, ale prvých 25 sekúnd strávili vo vlastnom obrannom pásme. Stupka. To je pre Nové Zámky dobré znamenie, že je na ľade. Pospíšil, strela z prvej, ale nemala dostatočnú razanciu a hlavne smerovala do priestorov, ktoré Habal maximálne videl, nikto pred ním neclonil. A veľmi dobre aj videl na túto strelu a čepelou svojej hokejky vyrazil puk nad plexisko. Vazovať sa teda bude po jeho pravej ruke. Pripravený opäť Vešutkin a proti nemu Kukumbe. Zámky musia začínať opäť spoza vlastnej bránky. Marek Drtina si musí dať pozor. Kukumberg. Zigo pred bránkou, ale už sa Kuku nedostal, musí bleskovo korčulovať naspäť do obranného pásma. Stupka. Proti nemu Štajno. Pred bránkou Mesároš. Číhal na útočiacich hráčov a nakoniec mohli striedať spolu so všetkými ostatnými tromi hráčmi, ktorí bránili bránku Vladislava Habala a bránia v tomto oslabení. Ešte 30 sekúnd, Nové Zámky majú presilovú hru, Fábri, Mikuš na modrej. Kuk zatiaľ nedostal, Fábri ho prenechal Juríkovi. Teraz prišiel puk na modrú čiaru, odtiaľ pálil Mikuš. Jurík veľmi obetavo, ale nakoniec mu to nepomohlo. Nakoniec bol Urbánek svojou rýchlosťou a dravosťou platný. Končí sa presilovka, v tejto chvíli je Matoušek naspäť na ľade. A teda od prvej tretiny sme nevideli využitú presilovku. A druhá sa skončí po troch odohratých minútach. Kukumber. Miklík. Kukumber. Ešte hľadal Miklíka. A Kukumber mal v dnešnom zápase viacero situácií, ktoré by niektorí hráči riešili zakončením a mohli by byť z nich úspešní, ale myslím, že Roman sa už sám tak položil do situácie viac nahrávača. Tak on vždycky bol konštruktívnym hráčom. Jeho prednosti boli práve v tej konštruktívnej hre a v bránení na poste stredného útočníka. Vedel rozdeliť vždy veľmi dobré puky pre svojich spoluhráčov, ale vedel aj dobre vystreliť. Ja si myslím, že dnes mal aj trocha smoly, lebo v tej vyloženej príležitosti v prvej tretine sa mu puk zošmykol z čepele hokejky. Tam bol absolútne sám a potom už opäť hľadal svojich spoluhráčov. Teraz museli Slovanisti vycúvať z útočného pásma Horzovenský a toto bude zakázané uvoľnenie. Slovan v pohode môže dostredať, hostia nemôžu. Pohľad na pomer striel 52-23, tak stovka to dnes nakoniec asi nebude, ale vysoké číslo celkom určite áno. A navyše je tam znova nebezpečná prvá formácia, kombinovaná s druhou, pretože tam vidíme Mesároša Štajnoka a hlavne ďalší gól. Štvrtý gól bratislavského Slovana prichádza 2,5 minúty pred koncom druhej tretiny. A Slovan po tretíkrát v zápase odskakuje svojmu súperovi na rozdiel 2 gólov. No a tu sme mali možnosť vidieť, respektive budeme mať možnosť vidieť ešte raz, čo robí vyhrané Vazovanie. Tu si to pozrite. Z buly, priama strela, gól.
Vanda Snudo nemal čo rozmýšľať, dostal priamy puk zhazovania a Kristín si s touto strelou nevedel poradiť. Slovan dominuje vo vhazovaní a tu vidíte, že k čomu vlastne je to dobré. Lebo dá sa povedať, že 90% vhazovaní vyhrali Belasi a teraz v útočnom pásme toto bola jednoznačne krása sledovať vyhrané vhazovanie, strela gól. Aké je to jednoduché? Vanda graduje svoj výkon v dnešnom stretnutí. Uvidíme, čo predvedie ešte v tretej tretine. Mesároš zastavil prenikajúcich Novozámčanov. No a teraz sa zapojil do hry aj hlavný rozhodca, ktorý trošku pribrzdil domácich, ale tí si puk vystvihli opäť a cez Štajnocha môžu ísť dopredu. Začala sa posledná dvojminútovka, toto bola veľmi zlá prihrávka. A ďalší gól! Jeho autorom Abdul, ale tento gól ide jednoznačne na vrúb novozámockých hráčov, pretože tí darovali Kulišovi a potom aj Abdulovi. No čo si ako strelec môžeš želať stať takto sa pred opustenou bránkou supera. Tu si to môžete pozrieť ešte raz. Chyba v rozohrávke. Kuliš nabil svojmu spoluhráčovi Kytnárovi a Milan Kytnár takto krásne uvoľnil prihrávkou aj cez bráňaceho bečku Abdula. A Slovan zaznamenáva ďalší gól, piatý v poradí. A myslím si, že tento zlepený gól v podstate, nebo tieto dva zlepené góly by mali už supera položiť. Počkáme si ešte na rozhodnutie videorozhodcu, pretože prácu má prvýkrát stretnutí v otázke gólu aj Rudolf Lau. Zatiaľ na zimnom štadióne Ondreja Nepelu baví divákov maskot. A my počkáme na verdikt ohľadom tejto poslednej gólovej situácie. Tak bol to trenerský challenge zo strany hostujúcich trénerov. Jednoznačne zrejme bránenie v pohybe hostujúceho brancu bečku. Ale ja si myslím, že tento gól by mal byť uznaný, lebo Milan Kytnár tam jednoznačne prihrával cez brankovisko. Abdul v brankovisku nestal. A bečka vlastne tým, že padal cez vlastného brankára, tak mu znemožnil pohyb. Toto máme ešte raz. Milan Kytnár. A jedine toto postrčenie bečku do brankára, že by rozhodcovia uznali ako bránenie v pohybe brankára, ale uvidíme, ako rozhodnú. Je to tak na hrane. V prvom rade bola zlá už tá prihrávka z červenej čiary, z červenej brankovej čiary Nových Zámkov, ktorá išla rovno cez Puliša. A ten ako náhle mal hokejku na ľadovej ploche, tak ju s ľahkosťou zachytil a z toho rezultovala nepríjemná situácia pre Nové Zámky, či už to bude posúdené ako gól, alebo nie, tak chyba v obrane to jednoznačne bola a práve takých by sa mali a zvlášť v zápasoch s takým silným súperom, proti akým dnes Nové Zámky nastupujú, tak takých by sa bolo treba vyvarovať. Samozrejme, ľahko sa to od mikrofónu hovorí, určite to je dobrá škola a dobrá lekcia pre celý káder Nových Zámkov. Teraz Andrej Mesároš s Radom Pulišom to tam riešili na striačke, ale boli, myslím si, že veľmi kľudný, že či už to bude uznaný ako gól, alebo nie. Medzi tým ste v grafike videli aj priebežný výsledok zo ostatných zápasov. Práve padol gól v Detve, ktorá prehrávala 2-4, ale v tejto chvíli dokázala vyrovnať na 5-5. To znamená, že Zvolenú nič doma nedaruje pod Polanou zadarmo. A v tejto chvíli už rozhodcovia vedia, čo odpískajú. Či potvrdia gól, alebo ho odvolajú. Gól neplatí, tak si škrtáme 39. minútu a 7. gól v tomto stretnutí. Boli s Kytnárom, teda nie sú autori asistencií Abdulovho gólu. A minútu 52 sekúnd pred koncom druhej tretiny zostáva v platnosti stav 4-2. Samozrejme, že to sa nepáči na opačnej strane Romanovi Stantienovi, ale myslím si, že tento verdikt už rozhodcovia neodvolajú.
Nitra medzi tým zvýšila svoje vedenie doma s Liptovským Mikulášom na 4-0. Košice dotiahli zápas s Trenčínom do víťazného konca tesne 3-2. Ako sme videli v grafike, Poprad vyhráva v tretej tretine nad Budapešťou 4-3. No a tie Michalovce zrejme dnes prídu k prvej prehre, pretože po dvoch tretinách prehrávajú s Miškovcom 1-3. Do výsledkov naskočil už aj výsledok z Bratislavy 5-2, ale ten sa teraz musí upraviť. No, Roman Stantien nie a nie, aby sa zmieril s týmto verdiktom. Medzi tým sme tú situáciu videli ešte raz, až teraz. Roman Stantien, obyčajne naozaj pokojný tréner, teraz rozčerte. Tak jednoznačne, lebo na kocke tá situácia išla niekoľko razy po sebe, čiže mal možnosť to vidieť. A jeho naprotivok spokojnejší. A Roman Stantien, myslím, že bolo zrejme z jeho gestikulácie, okrem všeličoho iného, aj to, aby sa pískalo na obidvoch stranách rovnako, ale myslím si, že rozhodcovia sa o to počas celého zápasu snažia a nemožno im príliš veľa čo vyčítať. Zostáva v platnosti skore 4-2, nič sa nezmenilo ani na tom, že Slovan má tento zápas výborne rozohratý, všetko má vo svojich rukách a pred nami je ešte 100 sekúnd druhej tretiny. Hádzovanie v útočnom pásme domácich, ktorí boli opäť úspešnejší za slov Urbánka. Urbánek korčuluje za pukom a podarilo sa mu ešte zblokovať nahrávku tohto hráča Drtinu, ktorý teda musel rozohrávať na dvakrát a všetko to plynie z tej rýchlosti Bratislavčanov, ktorí majú aj v tom štvrtom menej skúsenom útoku stále dravých a rýchlych hráčov. Toto je ďalšia veľká príležitosť, pretože puk smeroval na Bačíka, ale nakoniec mu preskočil čepel hokejky. Dobrá strela, jej autorom opäť Urbánek a vhádzovať sa bude v strednom pásme. No, puk letel na domácu stredačku dosť tesne vedľa domáceho hlavného trenera Roma Stantina a on už jeden šrám na nose má a mohol mať aj druhý. Na vhádzovaní tentokrát už Tomáš Zigo, autor dvoch gólov v dnešnom stretnutí. A keby bol uznaný piatý gól, tak aj asistencie. Spolu s Milanom Kytnárom. Začína sa posledná minúta druhej tretiny. Banda si počínal nedovolene. Odpískané držanie. Ak Vandas je v každom prípade veľmi sledovaným hráčom v dnešnom stretnutí, pretože je pri takmer všetkom dôležitom, čo sa dnes odohralo a do štatistík sa zapisuje teraz už aj dvojminútovým trestom. No teraz Bratislavčania chvíľu nevedeli, kto tam vlastne má naskočiť a teraz je dokonca 6 slovanistov na hracej ploche. Ale toto je jednostranne možnosť vystrelať hráčov, lebo rozhodca po tom, čo vysvetloval ešte niečo domácemu trénerovi, nedvihol ruku, to znamená, že Slovan stále mohol striedať. Teraz vystrelal na pokyn hlavného rozhodcu Stana, ktorý už potom mal ruku hore a toto striedanie teda bolo v poriadku. Juri. Nové zámky sú od vhádzovania v útočnom pásme, ale zatiaľ sa hra odohráva pri Mantinelli a teraz navyše puk až pri Kristínovi. Jeden z hráčov, Matoušek, vystriedal po týchto 20 sekundách. Pokiaľ nedokážu nové zámky streliť gól, tak ich presilovka bude
rozdelená do dvoch tretín, ak nedokážu skórovať v nasledujúcich 15 sekundách. Jurik. Vondra s dobrým napádaním znepríjemňuje rozohrávku, získava cenné sekundičky a rovnako takú istú prácu robí aj Tomáš Zigo. A pokiaľ neprekonali Nové Zámky a neprekvapili Habala z tohto ťažkého uhla z poslednej strely, tak zostáva v platnosti, že po 40 minútach HC Slovan Bratislava vedie nad HC Mikron Nové Zámky 4-2. Pred treťou tretinou je Slovan na najlepšej ceste, aby dokračal k tretiemu víťazstvu v tejto sezóne. Najprv musia jeho hráči samozrejme vykráčať, ale čo sa v tejto chvíli deje a diať sa bude aj to, že Slovan ešte 1 minútu a 6 sekúnd bude hrať v úvode tretej tretiny oslabený. Nové Zámky takisto už vykorčulovali z toho priestoru roľby na hraciu plochu a sme zvedaví, čo im dokázal Milan Jančuška naordinovať a najmä, čo z toho dokážu pretaviť do reality. Zatiaľ, čo sme si pozreli aj ako druhý brankár Pavla z Nových Zámkov vykorčuloval na hráčskú lavicu. Zatiaľ teda v žiadnom prípade do hry nezasiahne, pretože jeho kolega Kristín podáva kvalitné výkony, aj keď si myslím, že možno ak by ešte nejaké dva kúsky pribudli, tak možno aj Kristín by už toho mal dosť. Tak on zatiaľ dokazuje, prečo je jedničkou v ránke Nových Zámkov. Pochytal veľmi veľa nebezpečných striel, zneškodnil veľmi veľa príležitostí zo strany domácich. 4 puky skončili však jeho sieti, ale napriek tomu si musíme povedať, že základným stavebným kameňom hostujúcej zostavy. Ak by dnes dokázal Slovan streliť 6 gólov, bol by to prakticky už štvrtý tím, ktorý by to dosiahol, pretože Zvolen vedie nad Detvou 6-5. Nitra zdolala Liptovský Mikuláš 6-0 po dvoch chudobných tretinách. 1-0, 1-0 v štvrtej gólove explodovala a zvíťazila teda celkovo 6-0. No a 5-5 je skóre aj v Poprade v zápase proti Budapešti. Tam už sa hrá prvá minúta predĺženia, čiže aj tam celkom určite padne 6. gól. To znamená, ak by sa tak stalo tu, už by to bolo na 4. zimnom štadióne. Indro jednoznačne v 3. kole najviac gólov a táto Tipsport ligová sezóna sa rozbehla veľmi šikovne a tak, ako to diváci majú radi s tým gólovým korením. To je dobré, lebo góly lákajú divákov na štadión. Čím viac ich bude padať, tým viac fanúšikovia to privítajú. Začalo sa hrať. Domáci fanúšikovia v Bratislave by určite v prvom rade privítali, ak by domáci tým neinkasoval v početnom oslabení. Bačík na tom pracuje, dostáva puk šikovným tečom Matouška až do útočného pásma. Tam Bondra, pozrite sa, takmer uchmatol puk Vešutkinovi, ktorý tam s ním veľmi riskantne narábal. Andrisik posúval popri Mantinelli až na Pospíšila. Teraz je voľný medzi kruhmi Andrisik, ale prišla strela od modrej čiary a jej autorom bol Marek Drtina. No a Habal teraz hľadal puk vo svojej výstroji, nebol si istý, že kde ho má. Nakoniec ho našiel a nepustil tento projektil za svoj chrbát. 16 sekúnd zostáva do konca vylúčenia hráča Slovana Vandasa. Medzi tým my vidíme druhú formáciu Nových Zámkov na ľade. Je tam Mikuš, je tam Urban. Mikuš.
Tak to bol puk jasne na teč práve na Urbana, tých dvoch posledne menovaných hráčov, ale veľmi šikovne to znova urobil Vladislav Habal, ktorý nepustil až dvom hráčom, ktorí pred ním číhali na dorážku alebo na teč. Pozeráme sa na to ešte raz. Habal to šikovne znemožnil. Tak jednoznačne tam Urban so svojimi fyzickými predpokladmi je pri tejto zostave presilovkovej Nových Zámkoch zapichnutý na hrane brankoviska, ale Habal sa veľmi dobre vyklonil a ešte stačil svoju lapačku dať pred tých cloniacich hráčov a puk v nej zachytiť. Na strane Nových Zámkov veľký Urban a pozor, toto je situácia, ktorá sa končí gólom. Z nášho pohľadu to bolo veľmi dobre vidieť, ako ten puk preskočil cez lapačku Vladislava Habala. A už sme len čakali, že či to doskacká až za červenú čiaru, alebo nie. Nakoniec áno, a videli sme aj Dlugoša, ktorý prišiel po tomto gole pozdraviť celý svoj tím. Dnes sme teda videli už aj gol v tretej tretine a bolo to akurát zhruba v tom momente, kedy sa mal Vanda zvrátiť z hráčskej lavici. Ešte raz sme to videli. Habal prakticky dobre zareagoval na tento puk, ale ten mal dostatočnú razanciu, aby tam prepadol. Napriek tomu, že hráči Slovana sa tam ešte načahovali, z tohto horného pohľadu vidíme, že Kytnár chcel ešte vytiahnuť puk, ale už bolo neskoro. Presne tak, Dlugoš veľmi dobre vystrelil. Habal s lapačkou ten puk tečoval a prepadol mu za chrbát, ešte sa snažili jeho spoluhráči Urbana Bajtek dorážať, ale to už bolo zbytočné, lebo ten puk už bol za brankovou čiarou. Znížené na rozdiel jediného gólu po Dlugošovom presnom zásahu, tak tento zápas teraz dostáva nový náboj, pretože jednozápasové vedenie je zradné. Ale v každom prípade v tomto treťom kole obrovský počet gólov padá na všetkých zimných štadiónoch. Prakticky. To, čo sme spomínali o prestávke, že sme zvedaví, či Nové Zámky dosiahnu opäť ten kontaktný gól, to sa im podarilo a tak, ako si spomínal, ten zápas dostal opäť ten svoj náboj dramatičnosti. Hrá sa už iba na dvoch štadiónoch, pretože veľmi rýchlo predĺženie v Poprade domáci vybavili s Budapešťou a vyhrali po predĺžení 6-5. Stále vyhráva Miškovec nad Michalovcami v tretej tretine 3-1, ale to je zároveň štadión, kde padlo najmenej gólov doposiaľ, iba 4. Tak potom, aké kolo bohaté na góly, ak na štadióne, kde ich padlo najmenej, sú to 4. V Bratislave sme ich videli už 8, z toho 7 bolo reálne uznaných a platných. Pačík zavelil do útoku. Urbánek, Miklík, stále Miklík, dobre našiel Bačík a ešte Bačík na dvakrát. A na tretíkrát ešte skúša Sloboda, až teraz šmak pomohol brankárovi Kristínovi. No, Bačík si veľmi dobre nabehol do streleckej výseče, počkal si na tú prihrávku, len to zakončenie podľa mňa malo byť rýchlejšie. Miklík to veľmi dobre našiel križnou prihrávkou, ale na dvakrát Bačík neprekonal hostujúceho brankára. Tá strela mala byť vyššie a razantnejšia. Dobre sa to hovorí, niekedy sa to horšie na ľadovej ploche vykoná, ale toto jednoznačne ten puk mal ísť vyššie. Mesárošová veľmi dobrá strela. Zatiaľ, čo my sme ešte sledovali niekoľkokrát ten opakovaný záber predchádzajúcej situácie, medzi tým mal Mesárov dobrú príležitosť. A potom zasa z toho ojedinelého protiútoku Habalov veľmi dobrý zákrok. To iný ako Stupka v tom mohol mať prsty, autor prvých dvoch gólov Nových Zámkov, alebo ak chcete, tak prvých troch z pohľadu celej sezóny. Ešutkin neúspel na vhádzovaní, dopredu môžu ísť domáci Martin Štajnov. Takisto sa s pukom ďaleko nedostal a teraz spolu s Mesárošom musel zacúvať aj za brankára Habala. Ale toto je oveľa rýchlejšia rozohrávka, pretože aj Nové Zámky dobre začali napádať a teraz môžu ísť dopredu po pravej strane cez Tomáša Pospíšila.
ale spolu so vstupkom už odišiel strieda. Teraz to bol nepríjemný moment a mne sa zdalo, že to len Hain nepostrehol protihráča, ale rozhodcovia to posúdili inak, posúdili ako nedovolený zákrok od Inčika Abdula. A tak nakoniec nie. Je to Radovan Puliš, ktorý odchádza na trestnú lavicu. Tak to bol súboj dvoch sedmičiek. Pozrime sa na ten zákrok ešte raz. Tak bolo to až potom, keď Abdul prešiel s tým pukom a bolo to nedovolené bránenie od Puliša. Teraz to budeme mať možnosť vidieť ešte raz. Abdul prejde s pukom a toto bolo. Puliš sa postavil pred bráňaceho hráča a Hain do neho takto narazil. Jednoznačne bol bez, nebol v držaní puku. Tak po tomto zákroku sa musí bratislavský Slovan opäť brániť. Tá posledná presilovka Nových Zámkov nedopadla pre Slovan veľmi dobre, pretože krátko po jej vypršaní, myslím, to už bolo, kedy dosiahli Nové Zámky tretí gól. Bajtek. Mikuš napriahol, ale nevystrelil. Puk mal znova smerovať na Bajteka. Mikuš. Teraz to bola dobrá strela a stromy hráčmi, ktorí bránili vo výhľade Habalovi. Takže teraz to naozaj bolo dobre zahraté, ale Habal ďalší puk za svoj chrbát nepustil. Opäť tam veľmi dobre pracoval Urban spoločne s Fábrim, ktorý veľmi dobre clonil a sa snažili dorážať. Ale pri tejto zostave, znova opakujem, keď postavíte človeka, ktorý má 2 metre, ako je Urban, pred brankára, tak to sa veľmi ťažko pre brankára potom bráni tak, aby puk neprešiel za jeho chrbát. Mikuš. A ďalšia nebezpečná strela z jeho hokejky. A znova tam boli dvaja hráči v čiernom drese. No, Nové Zámky to myslia s vyrovnaním úplne vážne, ale nie len v hlavách, ale naozaj aj na ľade svojimi výkonmi to predvádzajú. Teraz pozor na ďalší útok z pravej strany, Bajtek. Jurik sa presunul na opačnú stranu pred bránku. Teraz dostal puk, vymenil si ho s Mikušom a Mikuš do tretice v tejto presilovej hre pálil. Ale pozorný Habal teraz mal výhľad odkrytý. Lebo teraz sa podarilo domácej obrane Urbana odstraniť. Podlipník ho práve odtlačil tak, aby Habal mal výhľad. To vidíte ešte raz, strela od modrej čiary. A pozrite sa, ako je Urban podlipníkom odstavený zo zorného pola brankára. No ale celkom jednoznačne Nové Zámky zlepšili svoju presilovku a prakticky ako plynie zápas, tak sa do neho stále viac dostávajú. Uvidíme, teraz bude znova záležať na tomto vhádzovaní Vešutkina, ale nedokázal ho vyhrať. Okamžite vyhodený puk cez všetky čiary vhádzovania 34-18 z pohľadu domácich. Teraz si pýtal brankár Habal, že to malo byť zakázané uvoľnenie, ale nepískalo sa. Nové Zámky tak budú musieť hľadať cestu do útočného pásma. Opäť postupne. Sersen. Bratislavský Slovan dokázal znova poslať puk za superovho brankára. A teraz už je jasné, že Nové Zámky túto presilovku nevyužijú. Puliš je už na ľadovej ploche. Štajno. Proti Štajnokovi pri mantineli Vešutkin. Na modrej čiare si pýtal puk Hatala. Obrovská šanca! Obrovská šanca, ktorú mal pred bránkom Mikula. Pozrieme sa na ňu ešte určite znova. Mesároš rozohráva ďalšiu akciu. No a teraz sa znova hra prerušila.
a znova sa bude vylúčovať, tentokrát ale na strane domácich, a je to Dalibor Mikula, ktorý, na strane hostí, prepáčte, Dalibor Mikula, ktorý mal túto gólovú 100% šancu, Habal perfektne. No, puk sa obtrel o ľavú žrtku Habalovej brány, ale treba povedať, že toto sa musí premieňať, takéto príležitosti, to je jednoznačne odkrytá celá brána, toto útočník musí premieniť. Potom už zrejme frustrácia z nepremenenej šance pramenila to, že Mikula to zobral do svojich rúk v úvodzovkách a pomerne hlupým faulom sa nechal takto vylúčiť a pre svoj tým na miesto vyrovnania zaznamenal ďalšie dve trestné minúty. Takže vidíme viacero od začiatku tejto tretej tretiny, to už uvidíme 5. minútu. Vlastne sa hrá 6. minúta tretej tretiny a už 5. bude v početnej nerovnováhe. Pretože sme vstúpili do nej pri presilovke Nových Zámkov, ktoré následne mali ďalšiu presilovku a teraz sme videli teda vylúčeného Mikulu. Napomínanie pre Tomáša Urbana. Je tam Šedivý, je tam Miklík, je tam Kukumberg, je tam Aizigo, Aisersen. To je presilovková petica bratislavského Slovana, ktorý teraz musí vykorčulovať z útočného pásma. Šedivý bude prvý pri puku. A Novozámčania odišli striedať. Zigo. Dostal puk veľmi šikovne do pásma, poslal ho na opačnú stranu k mantinelu, kde už bol pripravený Michel Miklík. Sersen. Šedivý. Hej, Šedivý to takto zrejme nechce. Opäť pochválime Nové Zámky, ktoré dobre bránia. Úvod tohto oslabenia, prvú minútu už majú takmer za sebou. Je tam Stupka na prípadný break. Teraz dobre aj Hatala. A brániaca sa trojica odišla striedať. Jurík zostal. Ešte získal nejaké sekundičky proti Mesárošovi a Sersenovi, ale už aj Jurík odišiel striedať. Mesároš. Teraz mu tam dokorčuloval aj Martin Štajnoch pri puku. Stále Štajnoch. Abdul. Abdul mal dosť času aj priestoru. Škoda teraz z pohľadu Bratislavčanov, ale nakoniec predsa gól. Pitnár bol dorážať z prvej, nakoniec tak neurobil a s číslom 52 bol gólovo úspešný. Bol to Radovan Puliš. Pozrieme sa na celú situáciu. Ešte raz, tu bola strela Abdula, potom dorážka, ktorú mohol Pitnár hneď z backendu poslať na Kristina, neurobil tak, nabil Abdulovi a Puliš v správnom čase, na správnom mieste. To je ten dôraz pred bránkou, z ktorej dal na opačnej strane Stupka už dva góly. Ešte raz sa pozeráme, Puliš to už musel zavesiť do prázdnej bránky. Rado Puliš je kanonierom, mal síce drobné výpadky v minulých sezónach, ale jednoznačne patril svojho času najproduktívnejším hráčom našej ligy a všetci veria, že sa do tej formy opäť vráti. Ale musí poďakovať za tento gól aj Abdulovi, aj Kitnárovi. Milan Kitnár už mohol zakončovať, potom z otočky ešte prihrával, Abdul strieľal a Puliš dorážal. Celý tento útok veľmi dobre zahral túto situáciu. Urbanek posúval za bránku, puk si na opačnej strane vyzdvihol Matič Podlipník, ktorý prišiel podporiť
útok. Miklík hľadal, komu by nahral, komu by nabil. Ešte stále Miklík. Nakoniec nabil Šedivému, ale presne túto strelu čakal Števuliak a dobre ju zblokoval. Urbánek sa s pukom ďalej nedostal, ale dobre mu prišiel pomôcť Matič pod Lipni. Myslím si, že Kristín teraz veľmi dobre prerušil hru, lebo opäť sa to začínalo točiť v obranom pásme hostí. Umožnil tak svojim spoluhráčom, aby mohli vystriedať. A všetci, ktorí vystriedali, už sú aj na vhadzovaní. Za domácich je to Tomáš Zigo a na opačnej strane Maxim Vešutkin, ktorý je veľmi často nasadený na buli. Pred malou chvíľou mal Zigo obrovskú šancu, ale puk sklzol tesne vedľa ľavej žrtky Kristinovej bránky. Na opačnej strane pospíšil, že by sa znova podarilo dotiahnuť na rozdiel jednému gólu Novým Zámkom. Podarilo sa im to trikrát v dnešnom zápase. Uvidíme, či nájdu odpoveď aj na 5. gól zo 48. minúty. Ale teraz sa opäť pískalo, takže rozhodca posielal naspäť hráčov, ktorí chceli vystriedať hráčov Nových Zámkov. Jednoznačne bolo zakázané uvoľnenie. Hostujúca striedačka nemôže striedať. A je to určitá výhoda pre Belasich. Roman Kukumberg vyhral vhádzovanie. Bezprostredne prišla strela od Martina Štajnoka. Ten zatiaľ v treťom zápase v rade nedokázal skórovať a tuto Mesároš pôjde na trestnú lavicu, pretože síce nechtiac, ale vysokou hokejkou trafil do tváre jedného zo superových hráčov a bol to Stupka, dvojgólový strelec. No, bolo to teraz ešte raz, pozrite, Mesároš sa snažil zasiahnuť ten vysoko odrazený puk od ľadovej plochy a potom prišiel tento zákrok hokejkou. Neviem, či mu brnkol vôbec po plexiskle. Alebo teda po tom ochrannom skle, chcem povedať. Andrej Mesároš hrá so zdvihnutou hokejkou. V každom prípade to je verdikt. A naozaj budú Nové Zámky hrať v tejto chvíli presilovú hru, keď hral Slovan. Pred malou chvíľou presilovku dokázal streliť 5. gól. Mikuš. Tak ako pred chvíľou v presilovke znova sa teda nehrá v rovnovážnom počte. Mikuš to teraz dobre myslel, pretože ľavá strana bránky Habala bola odkrytá a presúval sa neskoro, lenže Mikuš bránku netrafil. Čo teraz? Späť na Bajteka. Bajteková strela zblokovaná Bačíkom. Slovanisti a hlavne Sersen hral u mne do tela, ale proti presile hráčov supera ešte puk nezískal. Ešte je tam Sersen. Táto prihrávka smerovala na Bajteka, ktorý strieľal z prvej, ale puk mu trošku sklzol. Mikuš opäť. Ani teraz puk nedoletel až brankárovi Habalovi. Mikuš to tam obstreloval od modrej čiary, ale prakticky Habal iba minimálne pri jeho strelách zasahoval, pretože buď to bolo ešte zblokované v poli, alebo strela mierila vedľa. V každom prípade toto je presne to nadýchnutie sa, ktoré Slovan potreboval v tomto oslabení. A Nové Zámky budú hrať zrejme 5 proti 3. Áno, Milan Kytnár, faul v strednom pásme, toto podkopnutie znamená ďalšie 2 minúty pre Belasich a Nové Zámky môžu hrať 42 sekúnd 5 proti 3, tak ako si spomínal, úplne zbytočný zákrok Milana Kytnára a takto dáva súperovi obrovskú výhodu na kontaktný gól. Čas
Tak teraz tam naskočil tretí hráč bratislavského Slovana, ktorý bude brániť Tomáš Matoušek, ktorý prišiel k Martinovi Štajnochovi a k Matičovi Podlipníkovi. Zatiaľ, čo na opačnej strane, tam vidíme presilovkovú formáciu Marek Drtina, Václav Stupka, ktorý je pri puku a opäť sa pískalo a je tam napomínanie pre hostujúceho hráča na vhadzovaní, ktoré sa zopakuje. Takže, okrem Stupku a Drtinu je tam aj Andrisík a je tam aj Maxim Vešutkin. A myslím, že tým ďalším mužom je Pospíšil. Práve pri puku. Pospíšil to posúval po ľavej ruke. Toto je vynikajúca príležitosť pre Nové Zámky. Znova dobehnúť Slovan na rozdiel jedného gólu. Predbránkovo samotený Stupka, len či sa mu podarí na ňoho prepasírovať, či sa podarí ho spoluhráčom dostať na ňoho puk. Tak toto mohol byť aj priestrel, ktorý sa nakoniec pokúsil. Pospíšil. Andrisíkovú nahrávku zachytil Slovinec Podlipník. Ešte zvierajú Nové Zámky, ešte 2 sekundy a teraz už presilovka 5 proti 3 zostala nevyužitá. Mesároš je naspäť na ľade. Slovanisti vystriedali, odchádza ešte aj Matoušek. Stupka zostal na ľade. Presilovková formácia tam zostala. Drtina, jeho strela priamo do stredu bránky, kde si to Haval postrážil. No to bola obrovská príležitosť Novozámčanov. Myslím si, že nehrali veľmi aktivne tú presilovku 5 proti 3. Čakali na tú finálnu prihrávku na Václava Stupku na opačnú žrtku. Keď by išla z ich pohľadu prihrávka z ľavej strany. Ale tá stále neprichádzala, lebo Podlipník to tam veľmi dobre vedel vykrievať a nakoniec aj už na záver tá križná prihrávka prišla práve Podlipník. Byl tým hráčom, ktorý ju svojim holeným chráničom zablokoval. Jedna minúta ešte zostáva v presilovke 5 proti 4 pre Nové Zámky, ktoré to zrejme potrebovali v tej presilovke o dvoch hráčov viac rozťahnuť. Tak toto bude aj platiť, tak tešia sa Nové Zámky, smutia Slovanisti. Kuriózna situácia, pozrime sa na opakovaný záber. V každom prípade rozhodca ukázal, že tento gól platiť bude a už sa aj vybral potvrdiť meno hráča, ktorý si tento gól pripísal. Režia si všíma Branislava Fábriho a my sa pozrime na tú situáciu ešte raz. No vždy tam stojí Braňo Fábri a Urban. Uvidíme, kto to bol. No, Sersen to napalil do Fábriho a od Fábriho puk išiel do brány. Kuriózny gól, ale platí. V každom prípade. Braňo Fábri bol tým posledným hráčom, ktorý sa dotkol puku. Tak, nešťastný moment pre kapitána Slovana Bratislava. Tu sme videli Tomáša Ziga, ktorý tiež celkom nerozumel, ako sa to poodrážalo. Ale podstatné je, že Novým Zámkom sa po štvrtýkrát v zápase na zimnom štadióne Ondreja Nepelu na domácej ľadovej ploche Slovana Bratislava podarilo znížiť na rozdiel jedného gólu. No a musíme opäť povedať, že zbytočné vylúčenie vlastne znamenalo príležitosť pre Nové Zámky a Nové Zámky presilky 5 proti 3 ju nevyužili, ale 5 proti 4, aj keď kurióznym gólom sa im podarilo opäť znížiť na rozdiel jedného gólu a to je presne to, že Belasi už s tým stavom v podstate hazardovali a zbytočné dve vylúčenia znamenali príležitosť pre hostí a tí ju využili. Režia nám v grafike ponúkla aj konečný výsledok zápasu medzi Miškovcom a Michalovcami. Skončil sa 4-1, ako ste videli, to znamená na všetkých šiestich Tipsport ligových štadionoch dnes padlo minimálne 5 gólov. A to v Košiciach a v Miškovci. Inak ľudia aj 10 či 12, respektíve na dvoch štadionoch 11. Detva podľahla zvolenú 5-6, rovnako ako Budapešť prehrala v Poprade, ale po predĺžení. No a takýmto výsledkom sa ešte môže skončiť aj zápas, ktorý spoločne sledujeme, pretože dokonca zostáva ešte 8 minút a 15 sekúnd.
A v tejto tretine sme videli množstvo presiloviek, oslabení a z takých najčastejšie góly rezultujú. Takisto ako HC Slovan Bratislava, tak aj Nové Zámky skórovali po 10 minútach. Zatiaľ čo Vandas strieľal na 4-2 v 38. minúte a Puliš zvýšil na 5-3 v 48. minúte, tak Dlugoš znižoval na 3-4 v 42. minúte a v 52. bol gól priznaný Juríkovi na 5-4. Všetko je stále naďalej otvorené. Na jednej strane skúsenosť a kvalita a na druhej strane obrovská bojovnosť. Hra je prerušená. Túto krátku prestávočku obidva týmy využívajú na striedanie, aby poslali na ľad čerstvé sily. Naozaj zo všetkých síl povzbudzujú oba fankluby, ktoré sú dnes na zimnom štadióne Ondreja Nepelu. Tie ozajstné fankluby zhruba v rovnakom počte, ak sa pozrieme takto po uhlopriečke štadióna oproti sebe. Aj belasy a aj zeleno-biele vlajky vejú na obi dvoch stranách. Trošku si to v útoku skomplikovali Novozámčania a teraz sa musia brániť, pretože rýchlo nohy Abdul je už pri Kristínovi, ale ten teraz dobre pomohol svojim spoluhráčom. Slovan určite musel byť nejako vyhecovaný znova z lavičky, pretože vyletel do útoku, ale Vešutkinová strela bola zblokovaná Bačíkom, nakoniec smerovala tesne nad bránku alebo mimo vedľa. Pri puku je Samuel Hein, ktorý absolvoval dlhú vzdialenosť za pukom. Trošku ho môžu mrzieť tie jeho prvé dve vylúčenia. Počas jeho prvého vylúčenia Slovan Bratislava strelil prvý gól za sluhou Tomáša Ziga. A tu zamyslený tréner Jan Čuška, ktorý samozrejme vie, že toto je výsledok pekný, ale body neprináša. A keďže Nové Zámky body v novej sezóne ešte nezískali a potrebujú, tak by tréner určite potreboval, aby jeho zverenci strelili v riadnom hracom čase ešte aspoň jeden gól a ideálne žiadny neinkasovali. Ukážu to už najbližšie minúty. Vandas mal teraz príležitosť vystreliť od modrej, ale puk netrafil. Na opačnej strane už Bajtek. Bajtek odzbrojený Mesárošom. Ešte Urban, znova Bajtek. Z ťažkého uhla chcel prekvapiť Habala. No a tie emócie sa už budú len stupňovať. Určite sa nebudú zmenšovať a tíšiť. Tak je to jedna z cest, ako útočníci hostí môžu vyprovokovať domácich odvetným faulom alebo zákrokom. Z toho vyplynulo ďalšie vylúčenie na strane domácich a možnosť ďalšej presilovej hry, ale treba nervy udržať na úzde z jednej aj z druhej strany, lebo ani jeden tým nechce dopustiť, aby dostal gól, lebo dovolím si tvrdiť, že pokiaľ by dostali Zámky gól, je rozhodnuto, ale pokiaľ by dostal Slovan gól, tak sily, ktoré by to vlialo do hostí, tak to by boli, myslím si, že väčšie. Ale Roman Santien zatiaľ na stojačke burce svojich hráčov, tak aby tento stav nedopustil, aby sa snažili zakončiť ešte túto hru víťazstvom. Fabri nedokázal vydolovať puk z vhadzovania, ale veľmi šikovne to potom urobil Hatala, ktorý bol okamžite atakovaný domácimi hráčmi, ale ešte do tretice Hatala pri Mantinelli, tam sa ten súboj ešte zjavne neskončil. Oba týmy pritvrdili už aj Roman Kukumberg. Šikovne to urobil Fabri teraz, keď sa snažil zbaviť podlipníka. A puk skončil na hostujúcej hráčskej lavici. Matoušek s Ordzovenským tam mali súboj
obidvaja išli po puku a vytečovali ho na striedačku hostí. Tuto to máme ešte raz. Spoločnými silami dostali puk mimo hracú plochu a hádzať sa bude v strednom pásme. Chytnár úspešnejší na vhadzovaní. Kuliš bojuje pri Mantinelli, ešte ho poistil Sersen, ale vydolovali ho Novozámčania. No určite to ešte bude napínavých záverečných 5 minút, ktoré sa o malú chvíľu začnú. Pačík vyhodil puk, ale ten napokon zostal na ľadovej ploche. Vyhodil ho iba do stredného pásma k superovej modrej čiare. Znova Pačík. Vandas počkal si, všimol si, že nikto ho nenapáda bezprostredne po prebratí puku. Veľmi šikovne to teraz urobil, až sa trošku poklzol, ale znova pozrite sa na veľké úsilie Vandasa. Ten hrá naozaj veľmi zaujímavý zápas, obrovská šanca. Nebol to gól. Fanúšikovia v bratislavskej hokejovej aréne už povstávali. A Abdul si pýta gól. Rozhodca Daniel Renz ukazuje, že počkaj. Gól to nebol. Pozrime sa ešte raz na Vandasa, ako sa natlačil pred bránku, tam to poskakovalo. Abdul to tam vykopával, Ziko sa snažil zakončiť. A to si toto Abdul tam zaclonil, aby Tomášovi Zigovi vyšla tá strela. Pozrite sa, teraz Abdul nevedel, že tam má Tomáša Ziga a v poslednej chvíli Števuliak. Tak to bol zákrok, ktorý... Števuliaková hokejka, a nie čepel, ale ručka hokejky. Áno. Dobrý cit v rukách, ručkou hokejky zastaviť gól, ale teraz na nešťastie pre domácich si tam trošičku zavadzali aj samotní slovanisti, pretože Zigo mal jednoznačne gól na svojej hokejke. Ale to Abdul nevedel. Matoušek na Žitného. Žitný za bránkou supera, ešte stále Žitný. Práve krídlo štvrtej formácie domáceho týmu. Kukumbergová nečakaná strela. Tak, veru. Teraz to vyzeralo tak, že bude nahrávať. Dokáže oklamať telom, pohybom. Nie len proti hráčov. Roman Kukumberg veľmi dobrá ako pravák. Tu si to pozrite. Došiel na kruh do výseče. Strela cez dvoch hráčov. A Žitný ešte sa snažil tam dorážať, ale puk z výstroje brankára Kristýna nevypadol. Prekvapivá strela, veľmi nebezpečná. Ale aj spolahlivý zákrok Kristýna. Zatiaľ za týchto okolností, ak by sa zápas skončil výsledkom 5-4, tak by autorom víťazného gólu bol dnešný narodeninový oslávenec Radovan Puliš. Ale ešte stále vidíme šance, najmä na domácej strane. Ich je v zápase podstatne viac. A potom z nenazdajky príde takáto akcia Nových Zámkov. A zrazu môže opäť zahrmieť na opačnej strane. Šikovne chcel Tomáš Urban využiť moment nepozornosti brankára Habala. Mikuš, najčastejší strelec Nových Zámkov vo slabení. Teraz dobre nespracoval Bajtek a to je práca pre Šedivého. Hra je opäť prerušená, pretože puk sa dotkol dvierok v momente, keď boli otvorené na hráčskej lavici Nových Zámkov. Čiarový rozhodca teraz veľmi dobre videl, lebo hostujúci náhradný brankár, ako je tam vyklonený zo striačky, tak svojou vyrážačkou ten puk tečoval. Pavlas s prvým úspešným zákrokom, ale... Ale daroval tak súperovi útočné pásmo. 3 minúty 33 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Strela od modrej, od kapitána domácich Sersena. Abdul v súboji za bránkou. Ešte Puliš. A toto je dobrá nahrávka pre Kytnára. Ešte Kytnár, ešte Puliš. A tu už Novozámčania. Fábri s dobrou defenzívnou prácou. Ľahko si, ale Puliš znova prevzal puk. No, toto mal Kristín. Znova plné ruky práce. A dopredu môžu ísť hostia.
Ale nie tak rýchlo, povedal Hatala, ktorý potrebuje vystriedať. Na poslednú trojminútovku tam púšťa čerstvé síly v čierno-zelenom drese. Dostriedali oba týmy a Nové Zámky potrebujú založiť nejaký šikovný útok. Majú tam na to prvú formáciu. A obrovská príležitosť, gól! Tak tomuto hovorím z nenazdajky, ako predviedol Patrik Bečka. Tak to bola fantasticky blesková akcia. Tak, ako váhali, otáľali, trošku zdržiavali tú rozohrávku Nové Zámky, to v skutočnosti vzadu kvôli bykle gólové vyrovnané na 5-5 a dnes nás ešte v Bratislave možno čaká dlhý hokejový večer. Pozrite sa ešte raz na rýchlosť v prvom rade a potom šikovnosť Patrika Bečku, ktorý hoci tiesnený obrancom domácich a nie hociakým skúseným Mesárošom, alebo to bol možno niektorý iný obranca, v každom prípade Bečka veľmi šikovne. Nie, bol to Mesároš, máš pravdu. Ale Bečka v podstate sa dostal k tomu puku a prešiel ako nôž maslom. Roman Stantin už bude robiť teraz korektúry v zostave, tak ako to spravil jeho, nebo respektive hostujúci tréner už 10 minút pred koncom tretej tretiny. Tiež korekcie v zostave a v podstate 2,5 formácie. Tak je viac než pravdepodobné, že na troch štadiónoch sa dnes skončí výsledok hokejového zápasu na Slovensku v Tipsport Lige 6-5. Ale pozrite sa na to, neuveriteľné. Neuveriteľný obrat predvádzajú hráči Nových Zámkov v Bratislave. Pred 3800 prítomnými divákmi toto si určite Bratislavčania takto nepredstavovali, ale za to taký Václav Stupka asi áno. Tak Vašo bol opäť na svojom mieste, tam, kde mal byť. A pečoval strelu do bránky supera. Tuto máme ešte raz strel od modrej čiary, raz tečovaná. Dostal sa k Stupkovi a Stupka ten puk dostal cez brankára Habala do siete Belasich. Prakticky po 22 sekundách, odkedy Bečka vyrovnal, Stupka dokázal poslať hosti do vedenia a to už je na oddychový čas pre domáci. No a v podstate sa potvrdzujú tie slova, ktoré sme tu spomínali, že pokiaľ dajú Nové Zámky 5. gól, tak to bude mať Slovan veľmi ťažké a už sa to aj potvrdzuje. Slovan má 2 minúty a 11 sekúnd na to, aby minimálne vyrovnal a dostal zápas do predĺženia. Ale to bude musieť hrať inak. Najmä premieňať svoje príležitosti, lebo Novozámčania z tých protiútokov hrozia. A zatiaľ sa im to vždy oplatilo. A dokonca dostali, 4-krát dosiahli kontaktný gól a teraz dostali zápas na svoju stranu. V rozpäti 6 minút dokázali Nové Zámky streliť 3 góly. A vďaka tomu sú povedení v tomto zápase, kde to dve tretiny naozaj vyzeralo, že Slovan dokráča k tretiemu víťazstvu v treťom zápase v tejto sezóne, že bude mať 100% úvod. Nepodarilo sa to Michalovciam. Nahnuté to má aj Slovan. Bude to môcť predviesť Banská Bystrica a práve z Banskej Bystrice vám ponúkneme najbližší priamy prenos v piatok na Sport TV. Uvidíte od 17:30. Samozrejme, že naše krátke štúdio a predzápasový program sa začne ešte niekoľko minút pred 17:30. Si nenechajte uísť. Zápas Banská Bystrica, Košice, ďalší zápas Akobič. Ale ešte teraz máme pred sebou posledné 2 minúty a brankár Habal je vonku z bránky. Je na hráčskej lavici, namiesto neho naskočil Bondra, autor druhého bratislavského gólu na ľadovej ploche. Hra je prerušená a rozhodca sa teraz ospravedlňuje. Zrejme mal pocit, že ten puk doskacká až na hráčskú lavicu, ale ten zostal v hre. Skôr by som povedal, že stratil puk z dohľadu, lebo on vyletel vysoko. Rozhodovať sa bude v obranom pásme hostí. Domáci tak budú mať možnosť v prípade vyhraného vázovania ďalej pokračovať v tlaku a v hre bez brankára.
No ak sa pozrieme na vylúčenia, tak veľmi nekoncentrovane a nedisciplinovane vstúpili Nové Zámky do tohto zápasu, pretože Hein bol dvakrát vylúčený, potom išiel Bečka na trestnú lavicu za príliš veľa hráčov na ľade, lenže 4 vylúčenia na strane Nových Zámkov a až 7 na strane Slovanu. To znamená, že jedna z príčin, kde budeme hľadať 6 inkasovaných gólov za chrbtom brankára Habala, je 7 dvojminútových trestov. A to ešte Nové Zámky nevyužili presilovku 5-3. 105 sekúnd zostáva do konca riadneho hracieho času. Habal na hráčskej lavici a 6 korčuliari v bielom drese na ľadovej ploche. Okamžite po vhádzovaní Serset posielal puk smerom na bránku Abdul. Bránený Urbanom. Tu je Bačík. Bačíková strela. Ešte tam bol Puliš. Hein a Bondra. Veľmi rýchla, šikovná kombinácia teraz, ale Nové Zámky si zubami nechtami budú chcieť ubrániť. Vydretý náskok. A teraz majú dokonca možnosť streliť aj rozhodujúci poistný gól, pretože Serset zlomil hokejku a je tam. Pozrite sa, tak smoliar Michal Serset. Ten gól, ktorý bol pripísaný Juríkovi na 5-4 z pohľadu bratislavského Slovana, tak tam sa to poodrážalo aj od bratislavského kapitána. A pred malou chvíľou klinec do rakvy. HC Slovan Bratislava húfne začali diváci opúšťať zimný štadión Ondreja Nepelu po tom, čo Sersen prakticky chcel streliť gól a namiesto toho to bol presný zásah na opačnej strane. Veľmi šikovne to urobil hostujúci hráč Peter Mikuš, ktorý pridal poistku a Habal je naspäť v bránke. Možno niektorí brankári, niektorí tréneri, možno aj tréner Orsák by ešte nechal vonku brankára aj za tohto stavu, ale zrejme Bratislavčania to už dohrajú v petici. No a teraz hostujúci fanklub skanduje meno Petra Mikuša, pretože ten bol štvrtým hráčom, ktorý sa v rozpätí 7 minút zapísal do streleckej listiny všetko na strane Nových Zámkov. Neuveriteľný priebeh zápasu medzi HC Slovan Bratislava a Novými Zámkami. Tak predsa len Habal znova opustil svoju bránku. Myslím si, že veľmi umne to urobil Roman Stantien, pretože naozaj na skore nezáleží, pokiaľ sa prehrá. A teraz je tých 6 korčuliarov osožných v poli, aj keď už len 23 sekúnd zostáva do konca tohto zápasu. Slovan Bratislava aspoň má útočné pásmo po tomto zakázanom uvoľnení. Ale pomer striel 71-45. Pomer vyhratých v hádzovaní dvojnásobný 49-24. Pomer skóre 5-7. 12 gólov. Extrémna gólovaná dielka v treťom kole hokejovej Tipsport ligy. A podobne ako pred chvíľou Roman Stantien, aj Milan Jančuška si zobral oddychový čas. Ale vidíme, že nemá veľa pokynov pre svojich zverencov. Ide skôr o akési vydýchanie sa. Tak jednoznačne hostia nestredajú. Tréneri potrebujú držať tú istú formáciu na ľadovej ploche, čiže vydýchať. A tým, že challenge hostujúcej striačky bol úspešný, tak hostia práve mali ešte možnosť si zobrať oddychový čas. A vedeli sme práve, že Jerguša Baču ako bývalého obrancu, ktorý teraz svojim zverencom naordinoval, ako brániť proti šestici hráčov súpera. Matoušek takisto pripravený do tej jednej lajny, do tej jednej čiary na strelu. 11 hráčov, 11 korčuliarov. 23 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času. Základ pre bratislavský Slovan bolo vyhrať hádzovanie. Aj toto bola neskutočná šanca Matouška. 15 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času to mohlo byť ešte zaujímavejšie. Ale Matoušek nedokázal trafiť
do odkrytej brány. Posledné 3 sekundy, ešte šanca, gól! Nakoniec uplynulo na časomiere, ešte bolo možno necelé 2 sekundy, určite by sa ten čas mal vrátiť a myslím si, že sa aj vráti, rozhodcovia to išli riešiť. Toto sú neuveriteľné momenty. Naozaj extra gólový zápas s gólovým korením. Novozámčania odcestovali na svoju hráčskú lavicu, ale budú sa ešte musieť vrátiť. Tento gól by mal byť uznaný, zatiaľ nenaskočil na kocke nad ľadovou plochou. Pozrime sa ešte raz. Radovan Bondra by mal byť autorom gólu. Potom, čo Kristínovi takto vypadol puk, tu nie je čo posudzovať si myslím, tu to bolo celkom jednoznačné. A Bondra by si pripísal druhý presný zásah v dnešnom zápase. Ale hrdinom by tak či tak bol Václav Stupka, trojgólový strelec, ktorý režíroval víťazstvo Nových Zámkov. 1,5 sekundy napokon naskočilo naspäť, to by musel byť gól. Znova okamžite po vádzovaní, ale myslím si, že toto Kristín už nepustí. To by musel byť najväčší hokejový zázrak, aký sa kedy v Nových Zámkoch alebo na tomto štadióne zimnom štadióne Ondreja Nepelu odohral. Áno, gól bol samozrejme uznaný Radovanovi Bondrovi, to znamená, že s najväčšou pravdepodobnosťou to bude posledný strelec tohto zápasu. 60. minúta znížené na 6-7 Bondra. V tejto chvíli sa ozval klaxon, ktorý stretnutie ukončil. No pravdu povediac, ja veľmi nemám slov, až takýchto obratov som v hokeji veľa nevidel. To skôr je otázka na Indra Novotného. A keby si pozeral Českú extraligu, tak si to videl, bo Sparta dohrála presne 2 kola po sebe takýto zápas. 7-6 a 7-6. Libercom a s Plzňou. Tak sa na správnom mieste inšpirovali hráči HC Mikro Nové Zámky pri hokejovej Sparte. A Slovanisti smútia, pretože celý zápas mali pod kontrolou svojho supera, absolútne prestrieľali. 75 striel je o 30 viac ako Nové Zámky, ale nakoniec sa z bodov a z plného bodového zisku tešia Nové Zámky poprvýkrát v sezóne. Pritom, ako sledujeme záverečné podanie si rúk, konštatujeme, že teda už iba jediný celok je nezdolaný. A to Banská Bystrica, kde naše kamery zavítajú v piatok o 17.30. Vám ponúkame zápas proti Košiciam na Sport TV. Dnes vám ďakujeme za pozornosť a Indrovi Novotnému za odborné postrehy. Majte pekný zvyšok večera. Dovidenia a do počutia. Dovidenia a do počutia.